čase, keď je ekonomika v problémoch a keď je kríza, tak najnenávidenejšie miesto vo vláde je vždy minister financií. A je to vždy miesto, ktoré je najohrozenejšie. Často sa stáva, že minister vydrží rok alebo aj menej, keď urobí tie najťažšie a najnepopulárnejšie opatrenia. Teraz sme zhruba v takom období a máme nového ministra financií, tak sme si povedali, že ho zavoláme, sedí tu. Ale sedia tu aj ľudia, ktorí boli v bývalej vláde ministrami alebo hovorcami a sedí tu ešte jeden človek, ktorý je tiež zaujímavý a to hneď uvediem takouto otázkou. Tak začnem takto správať. To je Tono Marcinčín, ekonom KDH, aspoň tak ja viem, ale som sa dozvedel v posledných dňoch až, a preto som ho vlastne aj pozval, že je poradcom ministra financií zo Smeru. Tak tá otázka je, že ty si ešte v KDH? Dobrý večer. No nie som už ekonom KDH. Ak by som bol ekonom KDH, tak by KDH robila asi trošku inú ekonomickú politiku, agendu. Ale som členom KDH, obyčajný radový člen, akých je tam dobrých členov mnoho. A s akým, s akou odozvou sa stretlo, že si poradcom ministra financií zo Smeru? A s dobrou odozvou. A jednak takouto uštipačnou voči Smeru, že nemajú dosť vlastných odborníkov, tak musia šahať aj po ostatných. Ale a to tak je? 5,5 milióna má Slovensko. Žiadny poriadny postgraduálny ekonomický program. Žiadnu poriadnu ekonomickú vysokú školu. Čiže tých odborníkov nie, že nemá Smer, ale nemá Slovensko asi. No, k tomu sa ešte dostaneme. Vedľa mňa sedí minister financií. A teda tá otázka taká osobná je, že posledné dni a týždne spávate dobre? Ja mám to šťastie, že ja spávam vždy dobre. Vôbec žiadne nervy? Tlak je. Tlak v hrnci je. A nervy sú s tým, aby sa stíhali termíny, aby sme stíhali vyjsť ústrety aj našim opozičným priateľom, aby sa mohli veciam vyjadriť. Ale spávam naozaj dobre. A snažím sa to vždy riešiť s nadhľadom a s humorom, čo niekedy mnohí ľudí dráždi. A keď vyľudím úsmev, tak majú pocit, že som arogantný, alebo že si z toho robím srandu. Je to ťažké obdobie. Vedel som to, čo idem. Viete, že v tej budove rezortu financií nie som prvýkrát. No ale stretol som tam tých istých fajn ľudí a teraz na to spolu dokážeme. Keď si to predstavím, tú zodpovednosť a to, čo vás čaká, tak ťažká vec. Vedľa Martin Jaroš. Martin Jaroš, zase zaujímavý človek. Donedávna hovorca ministerstva financií, respektíve ministra financií Ivana Mikloša. V tejto chvíli redaktor, alebo zástupca šéfredaktora? Redaktor Trend. Redaktor časopisu Trend. Tak si v tom Trende koľko? Myslíš, odkedy som tam prišiel? No prišiel som tam v 2006 a dal som si rok a pol pauzu, keď som robil pre Ivana Mikloša a teraz od mája som sa vrátil. No tak keď to porovnáme úplne krátko, čo je lepšia práca? Mám pocit, že v tých novinách je trošku menší ten tlak, taký osobný. Že dokonca aj hovorca má pocit veľkého tlaku? Hej. Ako bol som veľmi prekvapený, keď som tam nastúpil k tomu Ivanovi, že padli všetky tie predstavy zaužívané o tom, že úradníci tí tam ako sedia, miešajú kávu, kecajú pri chladiči na vodu. Nie celkom. Ako veľa sa tam makalo. No a posledný host je ex-minister práce, sociálnych vecí a rodiny, Jozef Mihal, na ktorého mám takúto otázku. Teraz sa teda v súvislosti s týmto ministrom financií a touto vládou hovorí o rôznych veciach, opatreniach. Vy ste boli jedným zo spoluautorov tej daňovo-odvodovej reformy. Keď sa teraz pozeráte na to, ako sa do nej seká, respektíve do toho, čo ste vy pripravovali, do tej predstavy, vám sa spáva dobre? Takisto prajem dobrý večer všetkým divákom. No nespáva sa mi dobre, ako naozaj sa prehádzujem v noci a trpko hroním slzy za daňovo-odvodovou reformou a veľmi ľutujem, že sme ju nesfinalizovali, chýbalo naozaj možno ani nie týždeň, možno 5 dní. 5 dní. A však oni by to novelizovali a bolo 5 dní a možno ešte jedno nejaké to stretnutie so zástupcami OKS, ktorí teda sa snažili do poslednej chvíľky na tom trošku vylobovať svoje nejaké také politické body. Čiže naozaj je mi toho veľmi ľúto. Je mi toho veľmi ľúto. Veľmi veľa práce sme spravili. Zákonník práce, druhý pilier, keď spomeniem.
ale to, čo mohlo byť možno takou vlajkovou loďou odídevšej vlády Ivety Radičovej, tak to sa žiaľ nestihlo. Ešte k tomu, že ale keby sa to aj stihlo, úplne krátko, by ste to asi zrušili, nie? Viete si predstaviť, že by sa to stihlo a spolu s Bajnou reformou Unitas v prevedení môjho predchodcu a jeho kamarátov by vybuchla bomba na finančnej správe, ako vybuchla, a zároveň by sa realizovali veľké manévre u všetkých účtovníkov v tejto krajine, alebo by sa menil zásadne systém mzdového účtovníctva. A ak si dobre pamätám, aj terajšie bývalý šéf sociálnej poisťovne upozorňoval, že to veľmi nevie stihnúť z hľadiska IT systémov. No, neviem si predstaviť, čo by to bolo po 1. januári. No a teraz k tej téme, kvôli ktorej sme sa zišli. Ohlasili ste už viac menej ucelenú predstavu o tom, čo idete robiť, ako získať tých 1,7 miliardy eur do konca budúceho roka. Vznikla o tom veľká diskusia, časť, teda celá opozícia a časť ľudí je skoro až pobúrená tým, že ako vysoko sa idú zvýšiť odvody a dane a tak ďalej. Iná časť hovorí, že ale iná možnosť nie je, keďže tá 1,7 miliardy je náš záväzok, aby sme klesli po 3% deficitu. No, tak najprv sa opýtam vás, pán minister. Pokiaľ viem, tak je odporúčanie, myslím, OECD, alebo ktorej OECD, že ten pomer by mal byť, že škrty by mali byť 2/3 a zvyšovanie dania odvodov, respektíve príjmy, 1/3. U nás je to zhruba naopak. Tak? Je to tak, áno. No. Tak to asi bude. Tak to asi bude. To odporúčanie sa mne zdá, ale ja nie som ekonóm, preto sa vás všetkých štyroch pýtam, mne sa to odporúčanie zdá celkom zdravé. To znamená, štát nech viac šetrí a menej nech dvíha dania odvody občanom a firmám. Prečo sa to nepodarilo urobiť v tom v zmysle toho odporúčania? Jednoduchá odpoveď, pretože málo času. Málo času? Máme 18 mesiacov. Tie ciele sú dva. V tomto roku minimálny cieľ, ktorý sme slúbili nielen verejnosti, ale Bruseli a finančným trhom. Nepreháňame s Bruselom. Čo je kľúčové, je mať možnosť si požičať za normálne ceny. A či aj trhom sme slúbili, že udržíme deficit na úrovni 4,6%, čo nebola teda veľká ambícia. A boli ste svedkami toho, čo sa tu dialo na jeseň. A nebyť aj nás, vtedajšieho smeru v opozícii, tak by rozpočet nebol žiadny. Ale tak máme aspoň taký, so 4,6% deficitom. Ale bohužiaľ máme tam nejaké rizikové položky. Teraz ich odhadujeme na nejakých 228 miliónov eur. Musíme vykryť tieto diery v tomto roku. A budúci rok nám oproti východiskám chýba ešte 1,2, ale to je celkom holobit, ďalších 300 miliónov len na pokrytie nejakých priorít, ako je školstvo a infraštruktúra. Takže naháňame 1,5 miliardy budúceho roku. 18 mesiacov znamená, že nie sme schopní stihnúť zásadné štrukturálne zmeny vo výdavkoch. V tejto krajine 20 rokov sa nič neudialo zásadného z hľadiska výdavkovej politiky štátu. Keď si pozriete časové rady, podiely výdavkov na tú onú politiku, tak sú viac menej, či tie vlády boli červené, zelené, modré, v percentách na HDP sú rovnaké. To, čo sa udialo v roku 2011, bolo oberanie tzv. Nízko vysiaceho ovocia, to je výrok Jana Tota, budúceho viceguvernéra MBS. Áno, naozaj, išlo sa do plošného škrtania. Problémom je, že tieto zdroje sú vyčerpané a opriem sa, lebo sa aj môžem oprieť o výrok Medzinárodného fondu, ktorý odišiel minulý týždeň od nás, ale aj o výrok Európskej komisie pri odporúčaniach, že tie zdroje sú limitujúce. Sú limitujúce preto, lebo narážame na samotné funkcie štátu tak, ako sú nastavené. To, že nemáme čas momentálne na debatu, čo všetko štát financuje, aké máme kvalitu služieb za to, čo financuje. Hej? A to je všetko pravda, ale my proste sme v nejakom vlaku, ktorý uháňa do nejakej stanice, potrebujeme ten vlak stihnúť a my vravíme áno, my chceme znižovať výdavky štátu, ale dá sa to len zmenou zásadnou systémovou zmenou, alebo to, čo sa populárne sa tomu hovorí, štrukturálne reformy, štrukturálne zmeny. A hneď sme dve dali na stôl. Jedna je zásadná zmena miestnej štátnej správy. Ideme, alebo chceli by sme ísť z 900 príspevkových a rozpočtových organizácií na
na 54, čo je proste pokles o 90%. V tejto krajine je naozaj príliš veľa orgány, všeličoho, čo sa všelijak volá, ani to nikto, niekedy ministri nevedia, čo všetko pasú ako v rezortoch, to je naozaj pravda. A chceme znižiť počet tých orgánov, ktoré v okresoch, v regiónoch spravuje všetko od lesov, cez školstvo, po hygienu, čo si viete len predstaviť. A chceme vlastne ísť cestou vytvorenia obvodných úradov, kde sa všetko bude sústreďovať do najmenšieho počtu nehnuteľností, do spoločnej obsluhy, dopravnej, informačnej, personalistiky a šetriť. To všetko nám vychádza, by mohlo priniesť skoro 1% HDP, skoro 700 miliónov eur. Ale nie hneď. Ale nie hneď, najskôr po roku 2014, ak budeme mať šťastie a nikto nám nebude hádzať polená pod nohy, ale keďže sme jedna vláda, jedna strana v jednej vláde, iba sami si môžeme tie polená hádzať. Dobre, druhé sú daňové úniky, o nich budeme zrejme tiež to, hovoriť. To sa k tomu vrátime. A tam sa tiež nedá urobiť zázrak zo dňa na deň. Čiže suma sumárum nám zostáva to, čo sme hovorili pred voľbami, aj veľmi dobre vieči sme to hovorili, a ja som to hovoril pred voľbami, že bohužiaľ dobehnúť do 3% deficitu po tom, čo sme vypustili tempo kvôli politickým šarvátkám na scéne, s tým deficitom 4,6 tomto roku, a sa musí viac na strane príjmov a nehovorím to ja, ale hovoria to aj možno niektorí oponenti, moji aj celoživotní oponenti. Dobre, a teda z toho, čo hovoríte, vyplýva, že teda akákoľvek by tu bola vláda, v podstate by nemala na výber. A teraz to sa opýtam bývalého ministra, keby bola vaša vláda, mala by na výber, robila by to nejako inak? Určite by sme pokračovali v tom trende, ktorý sme začali v roku 2010, respektíve v roku 2011, kedy to naše šetrenie, kde sme museli znížiť deficit z 8 na 4,9% HDP, čiže o približne 3%. Táto vláda má pred sebou úlohu znížiť deficit o 1,6-1,7%, čo je témer o polovicu menej. Tak ten rok 2011 sme riešili spôsobom, snáď si ešte ľudia spomenú, že väčšinou šlo o škrtenie výdavkov na strane štátu a v menšej časti o zvyšovanie tej príjmovej strany. No, ja sa necítim byť úplne super expert na štátny rozpočet, ale pokiaľ ide o napríklad rezort práce, sociálnych vecí, rodiny, tak jednak sa nám tam podarilo zvýšiť zamestnanosť o 50 000 ľudí a 50 000 ľudí to už je nejaká položka z hľadiska príjmov, pokiaľ ide o dane odvody, bez toho, že by sa teda robili nejaké dramatické zásahy, či z tej alebo z tej strany. Robili sme zásahy, pokiaľ ide o zákon o sociálnom poistení, kde sme zapchávali diery, ktoré tam zostali. No, poslednú takú milú príhodu pripomeniem s dobrovoľným nemocenským poistením, ktoré znamenalo ročne únik asi 25 miliónov. Niekto si povie, že to je taká kvapôčka, 25 miliónov eur, ale takýto kvapôček nájdeme, keď sa pozrieme do rezortov množstvo a z nich sa vytvorí veľký prúd. Takže tých 25 miliónov, to bol taký malý príspevok možno k tomu, aby sa kondícia verejných rozpočtov zlepšila, a rozhodne nie na úkor ľudí, ale na úkor akejsi neopodstatnenej výhody a zlého nastavenia systému, ktorý tam doteraz bol. Ale teda aj minister to hovorí, aj viacerí iné inštitúcie to hovoria, že tých 1,5 miliardy je tak veľké číslo, a tie škrty, ktoré sa robili ešte v roku 2011, sú neopakovateľné. Nedá sa ešte znížiť plat a ešte znížiť plat. Že aj tak by ste museli aj vy zvyšovať dane a odvody. Áno alebo nie? Ja poviem úprimne. My sme mali cieľ, všetky rezorty, znížiť výdavky o 10% pre rok medziročne 2010-2011. Tak v niektorých rezortoch sa to stalo, v niektorých rezortoch sa tomu rezorty minister celkom pekne priblížil a v niektorých rezortoch ani náhodou. Nebudem sa vrácať k tomu, čo bolo. Jednoducho, naša koalícia nie vždy fungovala ideálnym spôsobom, to všetci dobre vieme. Je tu vláda, ktorá je kompaktná, niekto by povedal, teda je to vláda jednej strany, kde už samotný pán minister sa vyslovil, že tam nie sú žiadne nejaké spory alebo hádzanie polien pod nohy. Čiže keď sa zaveli a povie sa, že vážený, naozaj, ideme o tých 10% dole. A všetci. A žiadne vymýšľanie, že my nie, lebo my sme skatka niečo extra. Tak len týmto spôsobom
pán minister dobre vie, koľko sa dá získať. To sú rádovo stovky miliónov. Tie rezervy tam ešte sú. My sme napríklad tlačili, teraz hovorím ako člen SAS, ešte na jeseň 2011, keď teda bola ešte určitá snaha o to zlepšiť parametre štátneho rozpočtu pre tento rok, aby to nebolo tých 4,6, ale aby bol ten deficit naozaj plánovaných 3,9, či už tie voľby boli predčasné alebo neboli. Čiže navrhovali sme ešte na jeseň, poďme do toho, poďme ešte šetriť. No žiaľ, tak skladka niektorí partneri boli proti, niektoré rezorty sa tomu spierali, takže z tohto úmyslu nebolo nič, ale ten priestor tam nesporne je. To diváci môžu veriť, že do toho trošku ešte vidíme a pamätáme si, nie je to tak dávno, čo sme v tej vláde sedeli a ja viem, že tie rezervy sú tam skutočne ešte veľmi veľké a nie je to rozhodne nízko vysiace ovocie. Čiže vy hovoríte, že keby bývalá vláda pokračovala, nemusela by zvýšiť ani dane, ani odvody a ten deficit 3% by dosiahla? Ja tvrdím, že deficit 3% sa dá dosiahnuť aj bez zvyšovania daní a odvodov. No bez zvyšovania odvodov určite, práve naopak odvody, prehľadať cestičky, ako odvody znižovať, a to najmä pokiaľ ide o slabo zarábajúcich zamestnancov, pretože tie relatívne vysoké už teraz. Dobre to všetci vieme, dobre to poznáme, teda tí, čo podnikajú, respektíve zamestnávajú nejakých ľudí, dobre vedia, že relatívne vysoké dnešné odvody sú veľkou brzdou pri tvorbe pracovných miest a hlavne pre ľudí, ktorí majú tie nízke príjmy. Ale poďme k tej vašej prvete, že vy že aj bez zvyšovaní daní by sa dalo dosiahnuť 3%? Dane netvrdím, že by sme neuvažovali o zvýšení dane z nehnuteľnosti, veď pokusy na túto tému boli, len tam bol trošku problém so Združením miest a obcí Slovenska, pretože to je trošku politicky citlivá vec. Ale to nie je 1,5 miliardy. To nie je 1,5 miliardy. 150 miliónov. 150 miliónov. Až tak málo to zase nie je. Záleží samozrejme od konkrétneho nastavenia. Ten zvýšok? Možno cez určité zvýšenie, ešte doladenie spotrebných daní, ale rozhodne nie zvyšovanie DPH. Teda my aspoň by sme boli určite proti tomu, aby sa zvyšovala DPH. Určite nie zvyšovanie sadzieb priamých daní právnickým fyzickým osobám a rozhodne nie zvyšovaniu odvodov. Iste, keby bola sfinišovaná daňovo-odvodová reforma, ten náš plán predpokladal, že by štátny rozpočet stratil zhruba 48 až 60 miliónov eur podľa toho konkrétneho doladenia v tom finiši. Čiže by neriešila úspory v tom prvom pláne. Ale v tom druhom pláne práve sa tu bavíme o daňových únikoch. Čiže tie daňové úniky nie sú len na DPHčke. No tak prepáčte, no ja som bol dnes nakupovať na Miletičke. Myslíte, že som dostal nejaký blok z nejakej registračnej pokladnice? No teda ani náhodou nie. Ale vraťme sa k daňam z príjmov. Čiže spravodlivý, dobrý daňový odvodový systém by... Ja to neviem zagarantovať a povedať, že presne toľko to. Ale tak, ako zavedenie rovnej dane v roku 2004... Ako pre niekoho možno paradoxne to zníženie dane prinieslo do štátnej pokladnice vyššie príjmy, tak aj táto spravodlivosť v daniach a odvodoch, ktorá by tu nastala, by pravdepodobne znamenala v konečnej fáze vyšší príjem financií. Bez toho, že by to niekto nejako namietal alebo cítil. To je tak, že to by sme mohli sa nádiať, že to tak bude a tak, ale keby ste museli chodiť do Bruselu ako minister financií, oni by sa vás tam pýtali na konkrétne opatrenie, na nádej, že raz bude vyšší výber z toho. Čiže iba to sa pýtam, že vy fakt opakovane tvrdíte, že bez zvyšovania daní a odvodov by sa dalo dosiahnuť 3%. Pozrite, my sme... Iba krátko mi to povedzte. Dobre, áno. Áno, dostali sme napríklad, tak ako iné opozičné strany, pozvánku od pána premiéra na predstavenie našich návrhov. Čiže my tieto návrhy teda máme pripravené už dlhšiu dobu. Nemuseli sme... A urobí to tých 1,5 miliardy? A urobí to 1,5 miliardy? Chceme ich... Požiadali sme pána premiéra teda spätne o prijatie, o nejaký ten termín na takýto spoločný rozhovor a tieto opatrenia mu chceme predstaviť. A urobí to 1,5 miliardy? Priamo jemu. V konečnom dôsledku áno. Samozrejme, chceme to rozdeliť tak, ako súčasná vláda. Istá menšia časť, hovorí sa o 300 miliónoch, pán minister, v tomto roku. A ten zvýšok, čiže asi 1,2 miliardy v tom ďalšom. Dobre, k tomu sa dostaneme. Tono, keď to počúvaš, hneď tu dostane potom minister, že keď to počúvaš, jeden hovorí, že musia sa dane zvyšovať ináč, aj z časových dôvodov, aj iných by sme nestihli sa dostať po 3%. Druhý hovorí, že naopak, netrebalo by zvyšovať dane odvody. Čo ty si myslíš? Ja neviem, či si pamätáš, ale roky dozadu som bol možno prvý na Slovensku, ktorý našiel odvahu povedať, že bez zvyšovania daní a vôbec príjmov to ďalej nepotiahneme.
pretože platíme, ja neviem, polovicu peňazí na obranu, než sme sa zaviazali v NATO. Pretože platíme možno o polovicu menej na vzdelávanie, než všetky ostatné štáty a pritom potrebujeme viac. A tu sa mnoho takých mýtov dáva do obehu a udržuje. Je také krásne hrštenie k tomu, že je information-based policy, politika založená na informáciách, potom politika založená na intuícii, to bol predchádzajúci minister, ktorý hovoril, že treba mať intuíciu, a potom politika založená na mýtoch. Jeden z tých mýtov je, že sa zvýšil výber daní potom, ako sa znížili sadzby. Ako sa zaviedla rovná daň? Nedávny príklad bol u nafty. Za našej vlády sa ukázalo, že to nie je pravda. Napriek zvýšenému objemu predaju nafty sa výber s nižšou spotrebnou daňou znížil. Čo to je nedávny príklad. No a ten príklad s rovnou daňou sú roky, môžem 4 čísla. 2003 rok príjmy 37% HDP, 2004 35, 2005 35%, 2006 33%, 2007 32%. To je mýtus, že stúpli príjmy. Naopak, čo my sme robili ako Slováci, tešili sme sa nízkym daniam a žili sme na deficite. My sme vlastne od roku 1993, som si vytiahol čísla z Eurostatu, žili každý rok deficitom. Čokoľvek robíme, ako ja môžem šetriť, môžem si znížiť dane vtedy, ak nevytvorím deficit. Hej. Sedím mi, šetrím, no tak čo budem platiť veľa niekam do pokladničky, môžem si dovoliť. Ale my sme na Slovensku zaviedli dane a pritom sme vytvárali deficit. Znížili dane a vytvárali sme deficit. No a teda ešte raz položím tú otázku, že ty si na ktorej strane, tak si poradca tohto, tak musíš asi byť na tej. Ale ty si myslíš, teraz toto je iný príklad, toto, čo teraz hovoríš, ale ten cieľ 3% deficitu je nemožné splniť bez zvyšovania daní? My sme ešte ako Svetová banka kritizovali Slovensko a hovorili sme, že tieto plošné škrty je najhoršia vec, čo môžeš urobiť. Plošné škrty majú zmysel vtedy, ak je naozaj kríza, a vtedy príde Medzinárodný menový fond a povie, chlapci, do roka alebo do pol roka musíte osekať výdavky. Klasicky sociálne a tak ďalej. A ono sa to celkom dobre seká. Tu sú výdavky voči HDP rôznych štátov. Ak ste niekde tu, máte vysoké výdavky, tak keď mám 50% výdavky, tak nejaké percento 2 z HDP, to viem osekať, stále mám 48%. Lenže Slovensko aj s vysokým deficitom je druhé, najnižšie. V Európe? V EU? V EU. Takže túto osekať 1-2%. Je už ťažšie. To už je ťažšie, to je to, čo hovoril Ivan Mikloš. Čiže odpovedáš na otázku, že bez zvyšovania daní sa to nedá? Bez zvyšovania daní sa to nedá. A samozrejme, tam sú dve veci. My musíme veľmi rýchlo presvedčiť trhy, že dokážeme deficit dodržať, znížiť. A to nie je otázka pol roka, roka. To je okamžitá akcia. Veľmi nepopulárna. To nie je pravda, že to je najjednoduchšie zvýšiť dane. To je najhoršie. Najjednoduchšie je znížiť dane. Ale najhoršie není opak najjednoduchšieho, vieš? To je najťažšie, ak chceš počuť to najťažšie. No. Pretože najjednoduchšie je znížiť dane, záväzť nejakých 19 a 15%. Pamätáš na tú debatu? Politicky najjednoduchšie, ale... Dobre, čiže ty tvrdíš to, čo hovoríš. Martin, ty si bol na ministerstve financií a teraz tu je taký dohad. Oni hovoria, že by ste zvýšili, že ste mali plán zvýšiť DPH o 5%. Minister práce hovorí, že nemali ste plán, respektíve oni by to aj zablokovali, zvyšovať dane. Oni by zablokovali všetko. Všetko. Ty si tam pracoval, bol si priamo pri tom. Ako by sa dosiahol 3% deficit bez zvyšovania daní? Kto praví, že bez zvyšovania daní? Čiže sú nevyhnutné? Áno. Nevyhnutné? Áno, hovoril to aj Ivan Mikloš, hovoril to aj Vlado Tvaroška. A musím len súhlasiť, že do veľkej miery možno, ak nie všetko, ale bolo veľmi veľa toho nízko visiaceho ovocia už vyzbieraného. A ako Vlado Tvaroška hovoril, že všetky kuty sme povymetali, čo sa dalo, a teraz treba robiť naozaj zásadné zmeny v podstate fungovania štátu, lebo len tak môžeme ďalej skresávať tie výdavky. Ale teda ty súhlasíš s ministrom, že ale to trvá dlhšie a na to, aby to bolo do konca budúceho roka, treba zvyšovať dane? Áno. Je to a tak. Teraz, keď hovoríš, že treba zvyšovať dane, ktoré dane ste vy mali na mysli? My myslíš ako ministerstvo financií. Uh-huh. Ešte tie balíčky,
konsolidačné, ktoré som videl posledné, tak tam spomínaná daň z nehnuteľnosti, tam je 150 miliónov, tu už máš desatinu tej potreby. Mixovalo sa tam so spotrebnými daňami, lebo zase to sa najlepšie aj asi politicky predá, alebo keď už nejakú daň zvýši, tak potom tým, ktorí pijú, fajčia. Hej. To by bolo koľko? Pár desiatok miliónov, 20 tuším pri pive, neviem, či 14 pri víne. No ale jak by sme sa dostali k tej 1,5 miliarde? K 1,5 miliarde, tam by si musel urobiť samozrejme naprieč celým rozpočtom. Bez zvýšenia teda aj DPH? Či išlo o DPH? Neviem o tom, že by sa plánovalo zvýšenie DPH, ale teraz, keď sa ma opýtaš... Napočítaj mi to 1,5 miliardu. Čo? Nenapočítam ti ju. No jak by ste to riešili? Neviem, spýtaj sa Ivana Mikloša alebo Vlada Tvárešku. Ale museli ste mať nejaký plán. Vlado mal plný šuplík. Môžem poradiť. Ale, ja neviem, ak sa ma spýtaš teraz ako Martina Jaroša, hej, no? Ktorý robí v trende, tak ja si myslím, že by sa malo ísť cestou zvyšovania DPH. O koľko? Minimálne bod. O 1%. To je málo, to je 200 miliónov. Necelých. Hej. No ale kde je tá 1,5 miliarda? Vieš čo, keby som, ako dalo by sa, som teraz písal v komentári, že možno by sa to dalo aj tak zľahka, nechcem povedať populisticky, ale tak ľavicovo predať, že treba rovno dať dva body, ale potom urobiť to, čo sa hovorilo v smere už dlhšie, ale nikdy sa nezrealizovalo, že naozaj urobiť nejaký balík, nejaký ten úzky spotrebný kôš, ktorí kupujú naozaj tí ľudia, ktorí majú nižšie príjmy. A to dať do zníženia, dať tomu 10%, tým pádom si samozrejme už zosekáš z tej 400-ky. No. Ale je to cesta, ktorou sa dá ísť. Vieš, ale hovoríme stále v stovkách miliónov a myslím, že to je cesta, ktorou čiže treba ísť. Lebo ako... Ak tomu dobre rozumiem, tak teraz je to tu troška také zmetené v tom zmysle, že jeden je z KDH, ty si z ministerstva financií obidva hovoríte, že treba zvyšovať dane. Z pravicovej vlády, zaujímavé. Iná pravicová strana hovorí, že netreba zvyšovať dane a dalo by sa to. Nevieme sa celkom dopočítať, že z čoho by bolo to 1,5 miliardy. Ako tam boli stovky miliónov, dobre, prvé riadky tabulky, ale tie už boli započítané vo východiskách rozpočtu, tam boli stovky miliónov eur. A v ďalších takých ešte, možno posledná fáza tých takých plošných škrtov, zosekávanie bežných výdavkov na ministerstvách, ešte škrtenie tých platov úradníkom, ale to je naozaj to je priestor, kde sa ten potenciál vyčerpával, lebo to sa nedá, si sám hovoril, robiť do nekonečna. Vy ako vtedy pravicová vláda, čo vlastne im potom vyčítate, keď oni tiež iba zvyšujú dane, tak ako aj vy ste chceli? Mňa sa pýtaš ako pravicovej vlády? No, tak si bol minister, no, hovorcom, no áno. Dobre, ako znie otázka ešte raz? Čo vlastne robia zle? Však aj vy ste chceli zvyšovať dane. Hej. Čo robia zle? Neviem ti teraz ukázať prstom z jedného dôvodu, lebo ešte som nevidel kompletný konsolidačný balík. Čo sme robili vtedy na ministerstve? Hneď ako štátny tajomník s ministrom dali dokopy nejaký návrh konsolidačných opatrení, okamžite to išlo koaličným partnerom a okamžite sme o tom informovali médiá a potom sa mrvila o tom odborná verejnosť, lobisti kričali a bola diskusia. Teraz stále čakáme, kedy sa zverejní kompletný nejaký konkrétny konsolidačný plán. A jediné, čo vidíme len, že bach, v piatok ide do pripomienkového konania špeciálny odvod pre firmy, v pondelok už je predložený na vládu, v útorok schválený a nikto nestihne povedať ani och. Tak to je podľa mňa zle. Už vôbec dobre, tá procedúra. V tej štruktúre, že ty by si, teda, ak tomu dobre rozumiem, vy by ste skôr presadzovali, teda bývalá vláda, zvýšenie DPH nie, a nie zvýšenie... Nie, ja ako Martin Jaroš by som si myslím, že by sa malo ísť cestou zvyšovania DPH. Viem, že bývalá vláda chcela tlačiť predovšetkým ešte na úspory, koľko sa dá, dan z nehnuteľnosti. Boli tam nejaké úpravy za desiatky miliónov v daní z príjmu a systém odpisov napríklad. Ale ten veľký objem by sa z čoho nabrali, ne? Než bolo 30 riadkov. Ja neviem, mám tam niekde ťahák. Ukážem ti ho? No. Hej? No, dobre. No, pán minister. Je taký zdroj informačný, že čo by robila minulá vláda. A vedel by som odporučiť, aby som sa sám rád dozvedel, že čo to vlastne bol. Pamätáte si, keď sa rokovalo o rozpočte? A na tento rok a bola okolo toho taká trma vrma, tak si bývalá premiérka Iveta Radičová zavolala koaličných partnerov. Mali rokovanie dlho do noci, ako zvyčajne. A nakoniec sa na ničom nedohodli, lebo nejaké dve strany to zablokovali. Záver bol, ten nikdy na neho nezabudne, lebo premiérka vystúpila a povedala, že dohodli sme sa, že to bude 4,6 a dohodli sme sa, že žiadna z koaličných strán nepredloží žiadny návrh na zníženie deficitu. To je unikátne vo svete a v Európe, lebo väčšinou sa dohadujú strany, že nebudú navyšovať deficit. Oni sa dohodli, že ho nebudú znižovať.
aby sa nepodrážali pred voľbami. A jedine, čo preniklo na verejnosť, že sa bavili o 30 alebo 40 opatreniach, ktoré ale odmietli zverejniť. A samozrejme, jediný geroj Matovič, keď to chcel využiť pre nejaké svoje účely, potom prezradil vianočné dôchodky. Napríklad rušenie vianočných dôchodkov. Odtedy sme sa verejnosť nikdy nedozvedeli, ani odborná, ani neodborná, ani politická. Čo to tam vlastne bolo? Asi to bolo extrémne nepríjemné pred voľbami o tom hovoriť, čo by to asi bolo. A bohužiaľ, voľby sa zase odohrali ako zvyčajne, aj keď sme sa ufali pred voľbami, že to konečne bude o programoch. Nebolo to o gorilách a iných zvieratách. A ekonomika odišla. A čo by politikom vyhovalo v zásade, lebo nemuseli sa vyjadrovať ku konkrétnym veciam ako taký. Ale malá reakcia na pána Mihála. Ja poviem vám dve čísla. 150 miliónov eur, áno, navýšenie dane z nehnuteľnosti pre všetkých, navýšenie o 50%. Lebo to je 50% navyše pre všetkých. A týždeň potom, čo som prišiel do úradu, do východisk som dodal jedno jediné opatrenie a Martin to potvrdí. A to je plošné, naozaj plošné škrtenie, dúfam, že naposledy. 10% tzv. Bežné výdavky na všetkých rezortoch a 5% zdová obálka. To je ten tradičný vzorec. Pokračujeme v tomto trende od roku 2010. 10, 11, 12, 13. 4 roky po sebe. 130 miliónov. Toto opatrenie. Čiže žiadny zázrak. A nechcem to pripustiť ako princíp. Je to rezerva. Dokonca nie je to ešte ani ako vyškrtnuté z výdavkov. Je to rezerva. Mala by to byť motivácia pre mojich kolegov, aby robili zmeny a dostanú tie peniaze späť. Ale je to rezerva pre horší vývoj, aby sme tie peniaze ušetrili. Čiže žiadny zázrak, opakujem, by sa nedalo šetrením urobiť, z tohto plošného šetrenia sa dosiahnuť. V týchto, hovorím, 10% bežné výdavky, to je bežná údržba. To je to, že, prepášte, som si všimol pred reláciou, nemáte toaletný papier na toaletách, nemáte ho, lebo ste 5 rokov v takomto režime. A takto funguje celý štát, ako 4 roky v tomto režime. Čiže 10% na údržbu výťahov, údržbu aut, kúrenie, oprava, okien, čo si len te proste predstaviť, a 5% na mzdách úradníkov, ale nielen takých, čo si predstavuje niekto, že sedí v koženom kresle a berie 2000 eur, ale aj takých, ktorý berie 340 alebo 190. Dobre, čiže to je príklad toho, že tým plošným škrtaním už by sa až tak veľa neušetrilo, ale Martin má teda ten ťahák. Ty nám ideš prezradiť, o čom sa oni dohadovali? Nemáš tu 1,5 miliardy. To je návrh konsolidačných opatrení, keď sa ešte robil rozpočet na tento rok, čiže to je rok starý dokument. To len aby som nerozprával z hlavy, takže som prinal tam tých 150 miliónov dan z nehnuteľnosti. Rátalo sa 160 miliónov, že sa zlepší hospodárne s majetkom štátu, čiže to je tretí nejaký priestor, to sú také, že dividendy, štátne firmy by lepšie fungovali a tak, tam je tiež veľký priestor. Potom také tie drobné úpravy, nejaké, ktoré sú ale za desiatky miliónov dokopy, že zmeníš systém odpisovania hmotného majetku na mesačnú bázu. Také, áno. Sú to vyššie dane, čiže vlastne už toto s tým rátalo. A trošku mi príde pôvodné, keď Peter hovorí, že vedel som, že to pripomenieš, to utajovanie toho dokumentu, čo bol na koaličnej rade, lebo presne tak teraz vlastne to funguje, že my nevieme, že čo vy chystáte, len sem tam sú nejaké také čiastkové informácie. Dobre, k tomu sa dostaneme, ale ešte jedna vec, zase z mojej strany taká laická, že ak tomu ja dobre rozumiem, tak rozdiel v prístupe je asi tento, že pravicová vláda, keď, tak by zvyšovala DPH, respektíve také dane, ktoré nepoškodzujú rast a ekonomiku a firmy, ktoré vytvárajú pracovné príležitosti a tak. Vy naopak hovoríte, že ale vy DPH nebudete zvyšovať, lebo nižšie zarábajúci, lebo sociálna citlivosť. A nebojíte sa toho, že zvyšovaním daní a odvodov pre firmy a tak ďalej poškodíte ekonomike. Toto je asi rozdiel, áno, dobre tomu rozumiem, medzi pravicou a ľavicou. Tam tie dane nepoškodzujú ekonomike. Ktoré? Ako nepriame DPH. Dane. DPH. No, že menej, o tom je ale taká zhoda, nie? Že menej ako priame. Že koľko by sme museli zvýšiť DPH? To sú... Neviem, no. Ja len hovorím, že dobre rozumiem rozdielu medzi pravicou a ľavicou vládou v tomto? V podstate dobre, ale ja sa teda dištancujem jednoznačne od zvyšovania DPH. To je téma, ktorá bola pre SAS veľkým problémom už počas vlády. A ako do poslednej chvíle, ako sa vám dalo, sme sa snažili udržať 19% DPH.
dobre, ustúpili sme, jasné, je to na stole, je to tam, 20% tzv. Ficová daň, pretože bolo treba konsolidovať tie, bolo treba nás 1,7 miliardy behom jedného roka, to teda nebola naozaj jednoduchá vec. A niektorí naši priatelia skrátka si bez toho nevedeli predstaviť štátny rozpočet, aby sa teda to 1% DPH niekde nezjavilo. Ale keď sme pri tej DPHčke, veď všetci sa zhodneme na tom, že najväčšie úniky sú na DPHčke. Ja raz počúvam čísla, že sú to 2 miliardy, raz je to 1,5 miliardy. Jednoducho 1,6 a 1,1 je teoreticky dobytný. Je problém na tú miletičku vyhnať daňové kontroly? To je ako príklad, že miletička, no, ale teda... Moment, to nie je o tej miletičke. Lenže keď sa všetci ľudia na Slovensku, ktorí teda predávajú svoje služby, svoje tovary bez bločkov, dozvedia, že je tu akási akcia, že tu ministerstvo financií, daňové úrady skrátka rozpútali určitú akciu, ktorá je raz na miletička, raz je v Prešove, raz je v Trebišove, raz je niekde na hraniciach, tak si tí chlapci, ktorí to takto predávajú, asi trošku uvedomia. A buď to budú robiť ešte šikovnejšie. A k tomu sa nedostaneme. Alebo stiahnete takýmto spôsobom z deficitu nejakých 100 miliónov tu, 100 miliónov tam. K tomu sa nedostaneme. Prečo iba vás preruším, že a to je zase bežní ľudia si tak myslia, že no dobre, tak ak nevyberáme neprávom, ak sa nevyberá 1,5, 1 miliarda je dobiteľná. A jedna je dobiteľná. No tak potom na čo vlastne zvyšujeme dane odvody? Však dobíme to a je pokoj. A teraz proti otázka, respektíve taký, čo ja tak cítim, že vy keď idete do toho Bruselu a musíte tam dať nejaké opatrenia, že teda to bude pod tie 3% a to bude týmto a týmto, tam nemôžete povedať, že to bude dobitím DPH? A kto by nám uveril? A samozrejme, že sme boli. Ako moja prvé stretnutie s Olim Rehnom, s komisárom pre menové záležitosti, to je ten inšpektor Colombo, čo nás každý mesiac proste šticuje za to, či ideme alebo nejdeme podľa plánu. No áno, my sme proste... Veď, čo urobili oni? Vyčíslili tú dieru. No, to je pridaná hodnota. Je, má to hodnotu Inštitút finančnej politiky, vyčíslil, koľko je tá diera, je to dohadné číslo. Ale nič viac. A zoberieme si, že 20 rokov tu všetky vlády, vo všetkých vládnych programoch máte napísané, v jednej vláde som aj sedel, a tiež sme to mali napísané v vládnom programe, priznávam, zlepšíme výber daní a odvodov. No. Oni to mali tiež napísané v programovom vyhlásení, ale to sú len slova. Ako. A kto by nám po 20 rokoch slov uveril, že na budúci rok z toho 1,7, 1,2, povedzme, čo potrebujeme minimálne, to je minimum, že 300 miliónov donesieme týmto spôsobom. No proste nám to nikto neuverí. Samozrejme, my sa toho nezdávame. Veď prvá vec, ktorú sme urobili pokutným spôsobom, jak to hovorí Martin, je akčný plán a balík legislatívy, ktorý usmeruje týmto protidaňovým únikom a proste musí sa prestať so slovami. My úfame a rátame s tým, že z toho budú dodatočné príjmy budúceho roku. Už tento rok? Aj tento, ale aj budúceho. Ale nemôžeme s nimi rátať do tej tabuľky. Prečo? Prečo? No pretože nám to neuzná. Ako niekto uzná chronickému alkoholikovi 20-ročnému, že proste... A budúci rok už nebude piť. Hej, musí byť na liečenie, no. No vidíte, ale to liečenie musíte tým... Keď dostanete potvrdenie z ústavu, že ste prešli liečením, tak vám to potom uveria. Čiže vy hovoríte, že aj keby sme to rovno vedeli vyťažiť, tak to nemôžeme dať do tých plánovaných opatrení, lebo nám to neuveria. Hej? Nám to proste nezarátajú. Nezarátajú nám to a nestane sa to súčasťou toho, o čom hovoril aj Tono, že dôvery, pretože my ideme na jeseň opäť na trh. Teda predávať dlhopisy, ideme si požičiavať. A my musíme prísť niečím, čo ukážeme. Normálne musíte to ukázať tým investorom. Toto ideme urobiť. A 1,1 miliardy. 20 rokov ste tu mali takúto dieru a na budúci rok proste vyberiete týmto spôsobom. To je ten kľúčový problém. A nárek nepríjmam, lebo fajn, to isté vravíme, ako pán minister, ale však keby ste mali túto istú retoriku pred rokom a pol, tak ste nemuseli zvyšovať DPH o 1%. Tiež ste to mohli urobiť týmto spôsobom. Namiesto toho ste sa dívali a naozaj ste sa dívali ako projekt UNITAS, unikátny projekt zjednotenia výberu daní a odvodov, ako,
ako vybuchol granát v ruke rezortu financií, ako do neho niekto strieľal z guľovnice a skončilo to tak, že tety prvé 3 mesiace na daňových úradoch pracovali s tuškou a papierom, čo samozrejme, že spôsobilo ďalší tlak na daňové úrady. A neodíďme ešte od toho DPH, vy ste chceli na to reagovať aj Titonu. Teda vy hovoríte, že by sa to dalo zarátať? Tak, aby bolo jasné. Sociálna poisťovňa v roku 2011 znížila svoj správny fond, to znamená ten úradnícky aparát, fungovanie, mzdy, spotreba, všetkého možného, o 20 miliónov nad plán. Tieto nad rozpočet sociálnej poisťovne generálny riaditeľ svojou aktivitou, šikovnosťou dal tomuto štátu alebo štátnemu rozpočtu. Ďalej, 100 miliónov ďalších na lepšom výbere odvodov do sociálnej poisťovne, na exekúciách, na tých neplatičov a tak ďalej. Čiže toto, prosím pekne, je jasný dôkaz a žiadna chiméra, keď to dokázala urobiť sociálna poisťovňa pod vedením pána Lopatku. Prečo by to nevedeli zariadiť aj daňové úrady? Neviem teda, kto je teraz šéfom na daňovom riaditeľstve. Keď sociálna poisťovňa... Čo, to je ten výber DPH, myslíte? Výber DPH? Prečo sa pýtate na to? Keď generálny riaditeľ sociálnej poisťovne dokázateľne vedel pre štátny rozpočet získať 100 miliónov na zlepšenom výbere poistného tak, do sociálnej poisťovne. Zlepšením mal istý plán. Ale mal tak, istý plán potom... A o 100 miliónov pridal jednoducho. Dobre, a teda? Tak prečo by nedokázali aj ľudia na daňových úradoch vybrať podobným viac DPH. Štýlom vybrať viac DPH no, bez toho, že by sme zavádzali nejaké megaakčné programy. Ale teraz sme teraz pri... súčasného rozpočtu. Ale teraz sme, počkaj, áno, hneď sa k tomu, ale teraz sme pri inom probléme, že aj keby to dokázal, tak na tých rokovaniach by nám to neuznali až neskôr. Čiže aj tak by sme museli tie opatrenia ďalšie tam dať. Hovorí minister financií, tak? Hovorím a rátame s týmito prostriedkami v ďalších rokoch, to znamená 14. Čiže, 15. Čiže, veď my musíme znižovať ešte ďalej. Dobre, ale veď hlavne ide o rok 2013, rok 2012 tam je potreba tých 300 miliónov, ak som to správne pochopil, taký je plán. A v budúcom roku ide o 1,2 miliardy. No, čo už je komplikované na tom, že sa zmení legislatíva v zákone o DPH, respektíve v zákone o správe daní. A čo je komplikované na tom, že skrátka tak, ako no, povedzme, hovorí, že ministerstvo vnútra vyhnalo policajtov, aby vyberali pokuty na každom rohu striehnu. A máte ich? Poradca, Ježiši, pán minister. No, pán minister, čiže vy teda hovoríte, že je vám v zásade jedno, že tam niekde lietajú 2 miliardy, pretože je to hrozne komplikované a je ťažké napísať nie, zákon. Nie, počkajte, teraz ja budem... Respektíve zaviesť softvéry, ktoré budú obhľadovať kolotoče tých bielých koní. Počkajte, pán bývalý minister, on nehovorí, že to je jedno, teraz sa ho ja dostanem. To je taký trošku alibizmus. Počkajte, on nehovorí, že to je jedno, on hovorí, že tie opatrenia daňové a odvodové tam musíme dať, lebo tieto, keď aj vyberieme, bude super, ale tie tam teraz nemôžeme zarátať, oni by nám to neuverili, čiže oni tie dane odvody, oni tie dane odvody musia zvyšovať, tvrdí on, lebo toto síce môžeme vybrať a bude to výborné, ale kým sa to stane, dovtedy nám to neuveria. Tak ako na to reagujete? Tak kolega Marcinčín to hovorí o rôznych legendách, tak toto je možno tiež v rovine nejaké legendy. Uznajú, neuznajú. Vrátim sa k tým rozpočtovým organizáciám. Výborne. Chcete zrušiť 800 rozpočtových príspevkových organizácií, zostane z nich nejakých 45, čiže 750 zhruba týchto organizácií tu možno o rok nebude. Áno, presne tak, to máme zhodu. No tak... Skúsme si spočítať, koľko tým štátny rozpočet ušetrí. Celou tou zmenou vraj 700 miliónov. Že to tiež nebude malá suma a predpokladám, že to nás snáď Brusel uzná. Teda, ale že to nebude tiež hneď. To je to. No, ale bude to v roku 2013, ak sa to začne realizovať. Dobre, Tono, ty si chcel? No, je tu veľa vecí, ale ja budem stručne, som si už to radšej zapísal poprvé. Je veľké nešťastie, keď si niekto v tomto štáte myslí, že veci sa riešia prijatím nového zákona a napísaním nového zákona. Toto je o inštitúciách, to je o tom, že tým kontrolorom a stačí ísť na daňové úrady a hovoriť s ľuďmi, s kontrolormi, ktorí vám povedia, áno, 20 rokov dostávame príkazy, že tam nechoď kontrolovať, tu zastav kontrolu, že v Prešove nevidí, či konkrétny človek má SROčky aj v nejakých iných krajoch, hoci Bratislava to vidí a podobne. To sú veci o inštitúciách, do ktorých žiadna vláda na Slovensku nechcela ísť. Už nepíšte ďalšie nové zákony. Prosím vás. A ďalšia vec. Pokiaľ hovoríme o uznávaní tých príjmov, ktoré by plynuli z úspor. No my sme bohužiaľ, lebo ministerstvo financií, a ja som bol potom v tej monitorovacej komisii, urobilo presný opak. Nielen, že sa tu rozkrádalo,
neplatením daní, ale ešte aj samotné ministerstvo sa postavilo tak trochu do čela takéhoto rozkradania tým, že medzi starý systém a nový systém strčili ešte nejaký iný systém, na ktorý minuli niekoľko miliónov eur a potom s veľkou hanbou museli priznať, že fíha, ono to naozaj nefunguje, tak ako sa od apríla minulého roku hovorilo, že to nemôže fungovať. Čiže potom to nám asi ťažko niekto uverí, keď aj štát demonstruje, že jediné, čo spraví, že to, čo tu robíme 20 rokov, hej, tu štát sa snažia politici kradnúť, tak to sme videli teraz donedávna. A pokiaľ ide o tých ľudí, predavačov na Miletičke, a dúfam, že dostanem zadarmo nejaké ovocie zajtra od nich, ale ako, nemôžem, slova klasika nehaňte ľud môj, to naozaj nie je o týchto predavačoch. Veď toto je o veľmi sofistikovanej kriminalite ľudí s bielými golierikmi. To sú desiatky, stovky miliónov eur, ktoré sa preháňajú medzi SROčkami na nadmerných odpočtoch, vymyslených veciach. To naozaj nie je o týchto ľuďoch na Miletičke. A je to o politickom nezaujme. 20 rokov. Neverím, že o tom politici nevedeli, že sa tu takto kradne, že tu skoro tretina dane z pridanej hodnoty sa neodvedie štátu. No buď boli politici úplní tulpasi a nechali to len tak niekomu rozkradnúť, taká možnosť teoretická je. Alebo druhá teoretická možnosť je, že politici o tom vedeli. A možno teda nedostali celú tretinu, ale možno sa delili. A koniec koncov to vidíme v iných postkomunistických štátoch, že politici asi o tom vedeli. A takže prosím vás, nie predavači na Miletičke. Naozaj nie predavači na Miletičke. Dobre, tak aby sme toto kolo... Stále som... Ako není mi to jasné. Ja nie som voliť Smeru, ani nie som ľavicovo zmýšľajúci, ale to, že oni idú, že majú snahu to dať po 3%, to by ste mali aj vy a to je správne. Hej? Na tom sa zhodneme všetci. To je správne. A teraz, na čom sa vlastne nezhodneme je, a tomu ja nerozumiem, že oni hovoria 1,5 miliardy, či 7 miliardy a urobíme to týmto, týmto a týmto. Odvody, dane, neviem čo všetko, nejaké šetrenie. Vy hovoríte, že áno, tiež by ste museli 1,5, 1,7 miliardy bez odvodov, bez daní. A ja stále neviem, že ja teda z čoho. Není mi to jasné, lebo nenapočítali sme tam tých 1,5, aby sme neboli zase my populisti. Ešte raz, padlo tu a súhlas tu je s tými rozpočtovými a príspevkovými organizáciami, kde sa dá ušetriť určite zaujímavá čiastka. Ja tvrdím, že veľmi zaujímavá čiastka sa stále dá ušetriť na jednotlivých rezortoch. Už som to tu dnes hovoril. Tá naša vláda si dala plán o 10% zredukovať výdavky, no nestalo sa tak. Niekto to splnil, niekto nie. Ja viem, aké sú mzdy na ministerstve práce, respektíve v rezorte, na tých úradoch práce a podobne. No nie je to žiadna slava naozaj. Ale zároveň aj viem, aké mzdy sú na iných ministerstvách a v iných rezortoch. A tamto niekedy je skutočne celkom zaujímavo uletené. Keby to ľudia vedeli, tak asi by občan, daňový poplatník nebol celkom šťastný, keby sa tieto čísla dozvedel. Neviem, či je to verejné alebo štátne tamstvo, tak ja sa k tomu radšej ďalej vyjadrovať nebudem. Ale pán minister financií dobre vie, o čom je reč. Čiže tam selektívne sú naozaj veľké rezervy, pokiaľ ide o jednotlivé rezorty. Rôzne tieto úrady, úradiky a podobne. Ďalej krajská správa. Možno treba otvoriť aj tému VUC ako takých. Máme 8 vyšších územných celkov. Je to dobre? Ja viem, že tento stupeň tu musí byť. Rešpektujem to. Čak by sme sa začali baviť o tom, že by boli len 3 či 4. Dobre, ale teda nemáme to skvantifikované, že oni to majú, lebo musia, lebo sú vo vláde. Vy alebo Martin, je to skvantifikované, že tých 1,5 miliardy by sa naskladalo bez toho, čo oni robia? Ako, neviem si to predstaviť, tú kvantifikáciu nejako ju abstrahovať z toho, že s prepáčením, že čo urobila sociálna poisťovňa, alebo museli by sme ich mať 15, aby sme vedeli presne povedať, že ako naskladáme 1,5 miliardy. Ale súhlasím s pánom Mihalom v tom, že áno, že sú tam rezervy vo fungovaní tých aj na ústrednej úrovni v jednotlivých ministerstvách. Peter vie, že na ministerstve financií sa ešte nejakých 10 rokov dozadu necelých robil, ako zaplatili sa nejaké peniaze nezávislej auditorskej firme, tá zmapovala všetky procesy, ľudské zdroje, zistila, ktorí ľudia sú tam zbytoční, ktoré papiere len krúžia dookola, čo sa dá zosekať. Tretina ľudí odišla.
a to ministerstvo neutrpelo a funguje efektívnejšie dodnes. Dokonca si začalo robiť nejakú certifikáciu kvality manažerskej, ktorú robia firmy. Má to ako jediné ministerstvo v Európe, ako jediný štátny orgán. Myslím, že Peter teraz schytá ten najvyšší stupeň toho, 5 hviezdičiek. Nevidím dôvod, prečo by takéto audity si nemohli urobiť všetky ostatné ministerstva. Ale keď toto hovoríš, toho by malo vyplývať, že teda dalo by sa to aj bez zvyšované dane, ale v jednom z predchádzajúcich vstupov si povedal, že nedalo. Nie. Toto mi ty vkladaš do úst. Ja nehovorím, že by sa dalo ísť bez zvyšovania daní. Hovorím, že keď ideme sekať výdavky, tam je tiež veľký priestor. Dobre. No. Dalo by sa to, keby to bolo pripravené. Čiže, keby sme mali prijaté opatrenia rázneho charakteru, legislatívneho, nelegislatívneho, tak ako to hovoril Tono o nich vo finančnej správe, v sociálnej poisťovni, v celom systéme dania odvodov, keby boli pripravené a zafungovali by už tento rok a budúci rok, nemuseli by sme zvyšovať takým spôsobom dane. Keby boli pripravené audity, nejaký proste scénar, čo máte robiť, s ktorými orgánmi, ako ich proste preorganizovať, kam majú sedieť, čo majú robiť, aby boli jasné urobené analýzy agendy, procesov, no tak by sa dalo v tom pokračovať, ale nič z toho neexistuje. Viete, teraz je plná noša nápadov. Áno, niektorí nechcem nikoho sa dotýkať, ale niektorí vám naozaj, jedna z opozičných strán nám poslala pedriadkový návrh konsolidácie. Všetko veci, ktoré robíme, ale podľa nich teda hneď, teda aj daňové úniky, 1,1 miliardy daňových únikov budúci rok, hneď, máme si ich. A keď to nesplníme, samozrejme, my sme blbci, ako kto iný. Takže pýtam sa, keby ste sa nehádali, páni, minulý rok, ale robili by ste na tomto, na tejto príprave, tak či by ste tu boli vy, alebo sme tu boli my, mohli sme v tom pokračovať. Ale nič, proste ticho, tma. A vy veľmi dobre viete, pán minister, a minister Mikloš prišiel, si pamätám, slávnu tlačovú konferenciu, 46 úloh všetkým rezortom, audity. To znamená návrhy šetrenia, uťahovanie opaskov. Ako dopadol tento materiál? No tak, že ho s hanbou museli stiahnuť z vlády, pretože tam boli popísané ako od Švejka, ako veci, od úradníkov, lebo úradníci si nikdy nevypustia rybník. No skončilo to v stráte. A sociálna poisťovňa, viete, že si pána Lopatku vážim, je fakt, že pod jeho vedením dosahuje dobré výsledky. Tých 20 miliónov uznávam, 100 miliónov, no priznajme si, pán minister, veď bolo odložované zdravotníctvo. To znamená, cez odložované zdravotníctva sa znížili pohľadávky sociálne poisťovne zásadným spôsobom. To by som povedal, že 160 miliónov, nerobme takže to som rozpočítal. Ako, aby sa aj pán Lopatka nečervená, ale že ho chválim za niečo, čo nie je úplne v jeho kompetencii. Ale dobre, teda všimieženie, ak sa hovorí v jednej rozprávke. No, a teraz ešte mám jednu otázku, potom si dáme reakciu. Akože sme nič nepripravili. Pozrite, pripravili sme daňovú odvodovú reformu. Dobre, super, odmietate ju, lebo superhrubá mzda je pre vás ako červené sukno. Dobre, len chcem vidieť, ako potom urobíte naozaj jednoduché ročné zúčtovanie napríklad. A to, že odmietate superhrubú mzdu a že vlastne nevidíte potom do tých čísiel, sa ukázalo pri tej ekvilibristike, ktorú predviedol môj nástupca pán Richter, keď teda začal tvrdiť, že živnostníkom sa postupne vyrovná vymeriavací základ na daňový základ, kde si vlastne neuvedomil, že tam musí zapracovať tú novú bulharskú konštantu 1,35, ktorá vyplýva z existencie inštitútu tzv. Ceny práce alebo superhrubej mzdy. Takže to máte jeden z dôsledkov, že sa tomu vyhýbate. Ale chcel som hlavne povedať toto. Našli ste na stole reformu prvého dôchodkového piliera, ktorú ste, ako teda vnímam, úspešne prevzali, čomu som rád. Našli ste napríklad na stole aj reformu sociálnych dávok, ktorú teda môj nástupca zatiaľ neviem, to dáva, ako na či prebral musel... alebo neprebral. Keďže neviem, tak my s Luciou Nicholsonovou tento zákon, ktorý sme vlastne pripravovali, dávame ako poslanecký návrh na nasledujúcu schôdzu parlamentu. Som zvedavý teda na vaše reakcie, aké budú. A tento zákon o pomoci hmotnej núdzi, čiže o tých sociálnych dávkach, má niekoľko cieľov a okrem iného aj ten, aby sme takto pomohli odhaliť ľudí, ktorých sociálny systém zneužívajú. Podľa niektorých odhadov,
to sú nie moje odhady, to sú odhady expertov v podstate pôsobiacich na ministerstve práce. Je to až 30% poberateľov sociálnych dávok, ktorí ten systém jednoducho zneužívajú. A na to sa nedá pozerať ďalej. Čiže my sme tento zákon pripravili. Nevieme, ako s ním naloží vaša vláda. Čiže dávame ho ako poslanecký návrh do parlamentu. Tak viem si predstaviť, že asi úspešný nebudeme. Ale v každom prípade som zvedavý, čo urobíte so sociálnymi dávkami. Pretože veľmi dobre viete, či nebudem si hádať, či je to 30% alebo možno 5% ľudí, ktorí ten systém zneužívajú. Keby to bol jeden jediný človek, tak už z morálneho hľadiska s tým zákonom treba niečo urobiť. Ešte reakcia to, no? A niečo dostanem, no. Ja tak krátko, lebo neviem, či ste boli v sociálnej poisťovni baviť sa s normálnymi ľuďmi, nie s tým najvyšším vedením. A dozvedeli by ste sa, že majú, pokiaľ ja viem, tri informačné systémy, ktoré spolu nekomunikujú. Každá vláda jednoducho tam predala nejaký svoj, no? informačný. A samozrejme, robia tam za málo peňazí. Povedia vám, že nie sú schopní spĺňať svoje zákonné povinnosti sociálnej poisťovne voči podnikateľom, lebo reálne to nevedia urobiť. Takže no, my produkujeme nové zákony, krásne povinnosti, nefunguje to. Potrebujú prekopať sociálnu poisťovňu. Pokiaľ ide o tú tajnú konsolidáciu, ja som vtedy tvrdil, že nemáme ministra financií, že sa absolútne vzdal zodpovednosti, urobil tajné stretnutie. Nikto nevie, čo tam bolo. Ja si pamätám veci ako odvody z prenajmov. To fungovalo 3 mesiace. Potom 30 000 ľudí sa deregistrovalo, dostali tie peniaze naspäť, čiže akurát veľká hanba a veľa nervov, veľa zbytočnej práce. A posledný krátky bod, no niekedy to šetrenie na verejnej správe na úradníkoch. Napríklad na úradoch práce máme tety, ktoré vyplácajú dávky v chudobe. Oni by mali skontrolovať, že či tí ľudia naozaj nemajú majetok, ktorý môžu predať. Pretože tam ide o to, že nie, že nemám príjem, ale nemám majetok. No nie sú schopné, pretože majú tak veľa ľudí, že nie sú schopné zisťovať podrobnosti, čiže vyplácajú dávky. Takže namiesto toho možno, aby sme pridali a mali tam namiesto jednej tety pri našej výške nezamestnanosti 3 a nevyplácali zbytočné dávky. My máme jednu tetu, malo zaplatenú, ktorá má strašne veľa ľudí a nestíha to. A samotná nezamestnanosť podľa Svetovej banky nedávnej štúdie naozaj tu nie je šanca, aby pracovali s klientom. Máme obrovský počet nezamestnaných, máme obrovský počet neaktívnych ľudí. Myslím, že jeden pán na úrade práce má možno 250 ľudí. Ako má s nimi pracovať? To nie sú systémové zmeny. Tu nikto nerozmýšľa o tom, ako urobiť úrad práce taký, aby sme bojovali s nezamestnanosťou. Tu každý povie, to sú nejakí úradníci, ktorí si nezaslúžia tie peniaze aj tak. Že to je o tom šetrenie. Myslím, že už sme tak ďaleko, že na daňovom úrade, keď sme tam boli ako monitorovací výbor, nás vzali pane, že poďte sa pozrieť, tu je moja výplatná páska. Po 20 rokoch robím kvalifikovanú prácu 650 eur hrubého. Ona má pracovať na daňovom úrade a poctivo pracovať. My to v nej chceme? Ako robí to? Robí to poctivo z nejakého presvedčenia? Ale my vlastne ako štát žijeme na úkor našej nízkej dane a práce, ktorú učitelia, úradníci a neviem kto, každý v tomto štáte odvádza, lebo to odvádza, lebo možno ešte má nejaké svedomie a tak ďalej. Ale to nejde do nekonečna. No, môžem jednu vetu k tomuto? Trošku mi to nedá, prepáčte, pán Marcinčín, ale ja úplne súhlasím s tým, preto som aj hovoril, že tie plošné škrty už tam nie je taký veľký priestor, že tie platy tým úradníkom sa nedajú znižovať do nekonečna, ak tam chceme mať kvalitných ľudí v tej štátnej správe. A napriek tomu teda vo vašom balíčku bude ďalšie škrtanie platov a hovoríte, že nemôžeme si to dovoliť z nízkych daní. No, pamätám si váš plamenný prejav, keď ste zablokovali zvýšenie dane z piva. Takže vy preferujete zvyšovanie dane z práce a namiesto toho, aby ostala nízka dane z piva, to mi nedáva celkom logiku. No, potom to zopakoval minister Mikloš po 3 mesiacoch zopakoval tie isté argumenty, ktoré ja som použil, keď som zablokoval zvýšenie, pretože som povedal, ak sú tovary, ktoré sú nahraditeľné, čiže ak zvýšim cenu jedného, spotreba prejde na druhý tovar. A ja som to nazval fiškálne nezodpovedné pitie, pretože ak pijete tiché vína z dovozu, tak neplatíte žiadnu spotrebnú daň. Ale ak kupujete pivo, ktoré sa vyrába na Slovensku, tak platíte jednu z najvyšších daní v Európskej únii. Vtedy som povedal nie, pretože ministerstvo nám nepredložilo žiadne argumenty.
Takže ono je to trošku možno aj o tom. Ministerstvo financí navrhovalo pôvodne všetky alkoholy zvýšiť, ale zase vieme, kto zablokoval to víno. Dobre, ale toto sú vaše... Takže jeden zablokoval víno, vy ste zablokovali pivo a máme nízke dáne. Ale koľko môžu zísť? 10 miliónov sedem? Ešte... Nie, to bude... To je zodpovedné fiskálne. Však pre štát je to vynikajúce. Skôr človek zomrie, všetko je výborné. A k tomu dobre rozumiem, a to by bola... Toto ma fakt zaujíma. Zvyšovanie dania odvodov kvôli tomu, aby sme sa dostali pod 3%, je váš spôsob, ako sa tam dostať. Ja si myslím, že nie je celkom správny, ale je to váš spôsob. Vy ste zvolení, máte na to mandát, je to v poriadku. A teraz také svetielko, že na konci tunela, že ak teda ale nám neuveria, že zvýšime, teda vyberieme viac DPH a že to šetrenie bude účinné. Ak sa to všetko podarí, tak vlastne potom vznikne za rok, za dva situácia, že môžeme dať naspäť tie dane a odvody nižšie. Ste tomu prístupní? Že teda vlastne však, keď už zvýšite dane a odvody, plus bude šetrenie, plus viac DPH, je možné, že táto lavicová vláda zníži dane a odvody potom? Musím vám pripomenúť, že od 1. januára tohto roku sme účastní a podliehame takzvanému fiscal compactu. Čiže my nekončíme, ako svet nekončí v roku 2013, ale prihlásili sme sa de facto k záväzku vyrovnaného rozpočtu. To je odpoveď na to, čo hovoril Tóno, že žijeme 20 rokov tejto krajine na dlhy. Čiže tak do 5-6 rokov by sme mali mať vyrovnaný rozpočet, ale sme zaviazaní minimálne 0,5% ročne. 0,5% HDP, to je nejakých dnes 350 miliónov eur. Je to menej, samozrejme, ale myslíte si, že vrátim sa na začiatok, myslíte, že my máme z toho fan? Myslíte, že ja som nejaký úpir z Feratu, ktorému robí ako dobre každého ako zdaniť? No však to práve sa pýtam, že či to potom vrátite ako nižšie? Ako nie som úplne z Feratu a nerobí mi to dobre, ale podľa nás naozaj neexistuje iný spôsob, ako sa vyhnúť zdaneniu plošnému, ktoré by zasiahlo aj ľudí s nižšími a strednými príjmami. Áno, ale teda ak bude potom tých zdrojov dosť, znižíte to späť? Áno, a nehovorím to prvýkrát. Už som povedal nejakej inej alebo aj tejto televízii, alebo v inej relácii, že áno, napríklad, ak sa naozaj podarí zásadným spôsobom bojovať s daňovými únikmi, a dúfam, že sa k tejto téme ešte dostane, chcel som niečo povedať, plus to šetrenie, tak napríklad daň z príjmov právnických osôb si vieme predstaviť posunúť dokonca nižšie. Posunúť smerom naspäť. Ako, áno, teda z 23 sa proste dostane na 22-21%. Ale na to musia byť vytvorené podmienky a nechcem to robiť spôsobom, prepášte, populistickým, ako napríklad, že zvýšime alebo zavedieme túto tak nazývanú, ešte si to aj nazvali, že Ficovú daň, čiže že zavedieme daň z pridanej hodnoty na 20% a náhodou to má končiť vo volebnom roku, to malo byť pôvodne vo volebnom roku, keď mali byť riadne voľby a tedy ju dáme na 19%. Nie, nehovoríme, nevešiame žiadnu slaninku, v tohto pohľadu chceme byť férovi, ale ak sa vytvoria podmienky a ďalšie opatrenia by sme mohli možno naviazať v rámci diskusie na splnenie cieľa. Splnenie cieľa je tzv. MTO, strednodobý cieľ, a to je vyrovnaný rozpočet. Ale absolútne súhlasím s tým, že ak sa uvoľní ten povraz okolo krku, tak napríklad daň z príjmov právnických osôb by sa mohla posunúť smerom naspäť. To je zase dobrý prísľub, nie, pán Mihal? No, mám pocit, že tam budú trošku aj iné legislatívne prekážky, pokiaľ ide o pravidlá, ktoré určuje Brusel. A obávam sa, že ak raz rozmrvíme rovnú daň, tak už aj z hľadiska týchto princípov nebude možné sa k rovnej dani vrátiť späť. Ale ja som nepovedal, že by sme sa chceli vrátiť k rovnej dani. Ako v tohto pohľadu, viete, a tu musím úplne fero povedať. Pre vás je to znovu ideologický problém. No? Nie, ale pred voľbami sme s týmto. My sme na rozdiel od mnohých iných partají, ktoré pred voľbami vždy hovoria, že nebudú zvyšovať dane a potom ich zvýšia a následne sa ospravedlnia. Tak to bolo napríklad v vašom prípade. Sme jasne povedali, že tentokrát naozaj zrušíme daň, ak budeme mať rovnú na to silu, rovnú daň, prepáčte, rovnú daň. Zrušiť daň by tiež nebolo. Zrušiť rovnú daň, to až skôr. Neby. Že tú rovnú daň zrušíme a že zavedieme progresivitu v zdaňovaní, čo považujeme za civilizovaný prístup. Ale progresívne zdaňovanie klasické z ďalších sadieb. Ale teda
to, že Martin, keď ja mám trošku také pozorenie, že keď pravicové vlády majú svoje problémy, ľavicové vlády tiež, ľavicové vlády, keď raz zvýšia dane, že by ich potom znižovali, neviem, či ty tomu veríš, že by to urobili, ak bude dosť prostriedkov? Vieš čo, teraz tak bleskovo vládou prehnali tie špeciálne odvody pre banky a pre regulované firmy, tak myslím, že už tam majú rovno aj povedané, že kedy to končí. No. Takže ako v tomto zase by som nechcel byť nespravodlivý, ale... No, ťažko sa asi vracia od zvýšenej dane. Prečo ťažko? No, lebo ty už máš nejako nastavené tie procesy, tie úrady a naozaj ty musíš... asi vláda jednej strany v tom bude mať ľahšiu situáciu, vieš, lebo nemusí sa s piatimi partnermi a potom sa aj z Matoviča opýtať, čo si o tom myslí. A... 1% dane z príjmu právnických osôb, hovoril som iba o tomto type daní, je asi 100 miliónov eur statický, áno, akože nedynamický, ale statický prepočet. Takže tam sa asi hýbeme. 1%, áno. No a tu mám veľký problém ja v tom, že tej dynamiky sa trochu bojím. Lebo neviem, keby si zvýšil daň pre firmy z 19, čo aj rovno na 21%, tak im fakticky zvýšiš o desatinu daňové zaťaženie. Ale teraz už ideme im zvýšiť o pätinu. A už trošku sa bojím, že či to nejako nemotivuje tie firmy, aby začali rozmýšľať a znova vytiahli niekde zo skrín tých svojich účtovníkov a kreatívcov, aby začali optimalizovať. A tam je problém ten, že tá firma už keď to raz urobí, že ja neviem, preregistruje sa nejakú dceru do zahraničia alebo bude cez tzv. Transferové oceňovanie vyvážať zisk, ja neviem, do Írska. Tak potom aj keď sa zniží, tak už to zmení, hej? Už má tie procesy nastavené. Prečo by potom sa opäť vracala k úvodnému vykazovaniu? Že aj dnes to vyvážajú do Írska cez transferové oceňovanie. Áno. Aj dnes. Áno. Bohužiaľ. Áno, ale že či týmto zvýšením daní sa neobávate, že to bude viac? Obávame sa samozrejme, každá ľudská činnosť ako znáša zo sebou rizika, takže to riziko tu je, ale inak ako hovoríme o prepočtoch, tak vieš veľmi dobre, že Inštitút finančnej politiky je prísny dohliadač na tie prepočty, čiže my nerátame s radou z 1% do 100 miliónov. Tam sú už plánované straty, to znamená pri 4% je to nejakých 340 miliónov, tuším. Čiže tam sú naozaj efekty, ktoré sú zarátané v tých výpočtoch ako takých, ale pri daní z príjmov právnických osôb mám takú otázku. A my sme si naozaj roky užívali nízke, jedné z najnižších sadzieb dane z príjmov právnických osôb. V Bulharsku je 10% na dan, tuším dnes. A mám to vnímať tak, že je tam ešte väčší prílev investorov, alebo tam lepší život? Alebo inak sa opýtam, za tých posledných koľko rokov rovnej dane? 8? 8 rokov. Skoro jedna dekáda. Koľko firiem tu vyrástlo na Slovensku, že vytrčajú z toho radu. Že proste, že to je naozaj európsky alebo nedaj Bože svetový extrém, lebo využili tie podmienky, lebo to bol raj na zemi z hľadiska podnikania. Ja viem o ESET-e, a viem o Spinei v Prešove, ktoré majú, tieto dve firmy majú svetové patenty, ale všetko ostatné také, že prišla proste kríza. Máme množstvo krajín, množstvo firiem, ktoré prišli zvonku. Všetci si povydierali stimuly, majú daňové prázdniny. Tí sa môžu vykašľať na výšku sadzby. A stále stoja v rade a pýtajú ďalšie stimuly. Čiže to, čo hovoríte, stimuly. Ak tomu dobre rozumiem, že na výške dane právnických osob až tak nezáleží? No pre veľkých investorov, ktorí sa rozhodnú tu ukotviť, a tak záleží v radovo, keby sme sa vrátili niekde cez 30%. Pamätáte si, vy ste 40, starší, no. Ste starší ako ja, ale ja si pamätám, to nebola urážka ani narážka, ale ja to iba viem. Nie, že tak zostarnite, ja to myslím, že ste uvidíte. Pamätáme si obaja 42% sázbu. Jasné, keď to znižíte na 19 dole, je jasné, že je raj na zemi a že to pomôže. A teraz ideme z 19 na 23. Čo to až také rozdelenie, hej? Nie je to taký zásadný rozdiel. Alebo nie? Je rozdiel pre Boha. Je to práve, že rozdiel. Ale pre podnikateľa. Každý investor, či je domáci alebo zahraničný, predsa keď kalkuluje, keď zvažuje, jasne, že čoho tá investícia bude stáť, aké mu bude prinášať ano, profit. Áno, teraz hovorím o miere. Jasne, že je to rozdiel, ale tá miera, či je taká, no, či je to likvidačné. No samozrejme, je to o pätinu viac. Prečo už neodišli do Bulharska skôr? Prečo tie automobilky? Prečo, áno, tie automobilky prišli už dávno na Slovensku. Uh-huh. Volkswagen je tu od roku 91, ak si dobre pamätám. Ale prečo tie automobilky rozširujú a zavádzajú nové modely práve na Slovensku?
a nie napríklad to Bulharsku alebo niekde. Tak nenávidíte. Pretože jedna z tých komparatívnych výhod Slovenska, ktorá už dnes až takou výhodou nie je, ale stále je teda tých 19%, ešte vďaka za tých 19%, pozrime si krajiny V4, pozrime si, že aj iné krajiny v Európe firemnú daň právnických osôb postupne znižujú, pretože si dobre uvedomujú, že toto je obrovský faktor pre rozhodovanie. Čiže vy hovoríte, že keď oni teraz zvýšia tú daň na 23? Na 23? Na 23, na 23, áno. Že to výrazne poškodí ekonomiku? Ježiši Kriste, keď uvažujete, že kam vložíte svoj kapitál a tu viete, že tento štát vám zoberie zo 100 zarobených eur 19, tento štát vám zoberie 10 a to Slovensko vám zoberie 23, no tak predsa pre Boha nepôjdete tam, kde vám zoberie ten štát najviac. Koľko váš minister rozdal stimulov, napriek tomu, že tiež ste pred vlami hovorili, že žiadne stimuly nebudete dávať? Koľko bolo z tých daňových, tam bolo daňových prázdnin? Všetky dostali daňové prázdniny. Všetci tí, ktorí sa rozhodovali, sem ako prísť, ukazujete, túto náhaličku, sem prísť, si vynútili, povydierali nás a dostali daňové prázdniny. Tí, ktorí sú na tom zozname, ich dostali. Ako, netvrdite, že to tak nie je. Na tom zozname je 10 firiem, ale tu sú stovky ďalších investorov. Pán ex-minister, veľmi dobre viete, a ja súhlasím s tým, že posledných 10 rokov, do roku 2008 bol vo svete, v Európe, OECD, máte krásne tabulky, bol trend, áno, znižovania priamých daní. Aj my sme išli o polovicu dole. Všetci, Rakúšania, Nemci. Bol boom. Akože, pochopte, žili sme v krásnej bubline. Žili sme si, užívali sme si. My sme svetlým príkladom globálneho vnímania sveta, pozitívnym, to, na čo všetci nadávame, ale globálne vnímanie, tie pozitívne efekty zažilo Slovensko. Ale ja odmietam ten mýtus toho, že rovná daň, to znamená jedna zmena zákona, nastavenie daňového systému, vytvorila nebo na zemi. Je súčasťou toho príbehu. Príbeh kľúčový je to, čo otvorilo dvere tejto krajine, vstup do Európskej únie, otvorenie trhov. Proste to, že sme sa zbavili toho nánosu škaredého káčatka, ľudí, kde je režim, kde sa unášajú a podobné veci. To všetkého sme sa zbavili. Prišli k nám investori, našli relatívne vzdelanú, kvalifikovanú, disciplinovanú, lacnú, to je na prvom mieste, lacnú pracovnú silu. Podarilo sa nám zaviesť euro, štandardizujú sa tu pomery vo všetkých oblastiach života, nekradnú vám auta na ulici. Je to proste lepšie v tejto krajine ako pred 15 rokmi, ale za tým všetkým nie je len rovná daň. Nie, však to je jasné. To mýtus proste odmietam. Ale teraz sa chcem iba opýtať. A keďže sa prihoršilo, všetky krajiny museli začať sanovať svoje rozpočty a zvyšujú tie dane naspäť, veď ako nežime. Okolie Slovenska má nižšiu. No ale pozrite sa, kde sú najnižšie dane? Najnižšie dane sú tam, kde ich nevedia krajiny vybrať, lebo kultúra platenia daní je nízka. No, máme najnižšie, ne? Teda najvyššie budeme mať. Ale z tých bývalých poslovenských. Poliaci koľko majú? Poliaci majú 19. No. 19? No, a to sa chcem vás opýtať, že teda iba k tomuto, a naozaj si už teraz dáme klip, vy dva ekonomovia, keď sa zvýši daň z 19 na 23, to sú dve radikálne odlišné postoje k tomu. Minister hovorí, že to není žiadna nejaká katastrofa, ktorá by vyhnala firmy zo Slovenska. Minister bývalý hovorí, že je. Dobre. Ty hovoríš čo? Neviem, či by vyhnala tie, ktoré tu sú, ale takto vezmi si, že ak má firma niekde prísť, rozhodne sa v strednej Európe investovať. Tu sú maličké krajiny, z jedných hraníc na druhé máš pár kilometrov a máš 19%, 19%, dolu 19%, Rakúšania 25%, Slovensko 23%. No, vstupuje ti to do vzorca nejakým štýlom. Potom pre tie firmy, ktoré tu už sú, zvýšiš im daňové zaťaženie o pätinu. Podľa mňa to už naozaj vyvoláva motiváciu optimalizovať. Peter sám si hovoril, že na IFPčku už chalani to zarátali, tie dynamické efekty do toho. Ja ti hovorím, že dobre, ak časom vyrovnáme rozpočet a rozhodnete sa znížiť tú daň zase na zadanie, dajme tomu na 21, tak tá strata, ktorú už tí chalani na IFPčku tam zarátali, tá sa ti nevráti nazad. Tie procesy už budú nastavené tak. Jednoducho, veľké firmy, ktoré obchodujú so zahraničím, tie si ten zisk vyvezú do matere. Ako, prečo by mala softvérová firma na Slovensku platiť 19% daň, keď jej matka pošle z Írska faktúru a tam vykáže 12,5% daň? Takto matere, tak ja som myslel, že... Posledné slovo má Tono a potom si dáme jeden klip. Poprvé, pokiaľ by sa mali znižovať nejaké dane, tak ja by som bol osobne radšej, keby sa znižovali odvody. Pretože dneska máme... Ako v budúcnosti, myslím.
budúcnosti. Ale teraz ideme zvyšovať. Áno, podľa teba len na tú pracovná otázku... sila dneska je zdaňovaná celkovo nejakými 45%. Áno. Čiže tých 23 je stále v prospech. Ale teraz hovoríme o tých firmách. Myslíš, že to vyženie nejaký investor, respektíve znechutí sem prísť? Podľa Svetovej banky Doing Business sme na 130. mieste na svete, pokiaľ ide o kvalitu daňového prostredia. Čo to znamená? 130. miesto, to je to, že chlapci hovoria o tom, že tu sa všade dá ľahko dostať a pozerajú 23-19. Nedá sa všade dostať, aj cesty a tak ďalej. A že daňové prostredie neznamená sadzby, pretože kreatívne účtovníci sú všade. Sadzbu 1-2-3% oklameš, v Európe sú sadzby o mnoho vyššie, nikto nikam neuteká. Problém je, koľko času ty stráviš na to, aby si splnil svoje daňové povinnosti. Čiže tvoja odpoveď je, že to zvýšenie daní na 20% neublíži. Neublíži to, ale je dobré, ak sa podarí urýchliť Unitas a ak sa vlastne podarí napríklad zlepšiť konkurenčné prostredie tým, že sa zamedzia úniky, pretože ja, ak neplatím DPH-čku, tak som frajer, ne? No. A k tomu sa dostaneme, ale teraz si už dáme ten klip. Ja som teraz počas toho klipu, okrem toho, že som tu počúval takú diskusiu vášnevú, tak som rozmýšľal o tom, že aj Smer to má za cieľ, ale vlastne však to má každý za cieľ, že aby ekonomika rástla. Lebo keď rastie ekonomika, to znamená, je viac zdrojov na všeličo, od vedy, školstva, na všetky potrebné veci, na cesty. No a teraz stále toto mi nejde do hlavy, pán minister. Keď chcete, aby ekonomika rástla, ale viac zdaníte firmy a podnikateľov, tak to ide, aspoň podľa mojej logiky, proti tomu cieľu, ktorý vy sami máte, že aby ekonomika rástla. Uvedomujete si to? Tento problém? Samozrejme, si to uvedomujeme a bohužiaľ neexistuje spôsob konsolidácie, znižovania deficitu, ktorý by nepoškodzoval rast. Existujú tzv. Multiplikátory, to znamená koeficienty, ktoré vám prevádzajú jednotlivé opatrenia, napríklad v oblasti daňovej politiky alebo type nejakého hospodárskeho správania presne do rastu. No a viete, že najviac poškodzujú rast sekanie výdavkov. To je, neviem, či to viete, ale áno, znižovanie výdavkov má najväčší multiplikátor, to znamená najviac poškodzuje rast. No. Krátkodobo, ale najviac z hľadiska krátkeho obdobia. A potom sú tam rôzne typy daní. Opakujem, aj zvyšovanie daní spotrebných alebo DPH-čky poškodzuje rast, pretože znižuje schopnosť ľudí míňať peniaze. No. Ako to znamená, znižuje domácu spotrebu, domáci dopyt ako taký, čo je našou najväčšou slabinou tejto krajiny. Sme úplne roky a roky závislí na exporte. Čiže vy máte dva protichodné ciele. No ale to je celé Európe. No? Dnes celá Európa naháňa si chvost a zavrtáva sa čoraz hlbšie a hlbšie. No? Napriek tomu Slovensko sa dostalo z krízového obdobia najrychlejším tempom. To znamená, dostali sme sa síce už nie na 5% rasty, na nejaký rast, ktorý bohužiaľ je iba ťahaný iba exportom niekoľkými investormi, ktorí sem prišli mimochodom napríklad pri tom Volkswagene, ten nový typ auta, kvôli euru, nad tým si proste stojím, že sme ho dostali my a nie Česi, pretože to euro sme zaviedli. A dnes nám to proste pomáha, lebo tá značka sa rozbieha. A áno, aj toto opatrenia, aj tieto opatrenia prinesú zo sebou pokles rastu a my ho budeme musieť vypočítať, ako ho vypočítala predchádzajúca vláda. Podľa nás by to malo byť trošku menej, ako 0,8 v prípade balíka roku 2011. Ale robíme už aj opatrenia. Napríklad, aj nás samých prekvapila myšlienka, ktorá prišla od zamestnávateľov, zrušenie štátnych sviatkov, dvoch. Návrh je na dva sviatky, uvidíme, jak tie rokovania dopadnú, ale zrušenie dvoch štátnych sviatkov by podľa prepočtu nášho inštitútu zvýšilo rast v budúcom roku o 0,4%. Čiže časť toho poklesu, spôsobeného práve opatreniami, ktoré ste spomínali, by sme chceli dobehnúť napríklad zrušením štátnych sviatkov. A potom sú tu ďalšie aktivity. Nehovorili sme tu o tom, že ak sme zaviedli, alebo chceme zaviesť mimoriadny odvod na banky v tomto roku, z ktorého by malo prísť 50 miliónov eur, a odvod z činnosti regulovaných firiem pre koniec tohto roka a celý budúci rok, z ktorého by malo prísť 100 miliónov v budúcom roku a 33 v tomto, tak toto nevnímame ako opatrenia, ktoré by mali smerovať k znižovaniu deficitu,
ale opatrenia, ktoré budú nasmerované do štátnych finančných aktív, vytvorí sa tam fond peňazí skoro do 200 miliónov eur, ktoré by sa mali míňať na prorastové opatrenia, o ktorých budeme spolu všetci hovoriť so zamestnávateľmi, s odborármi, s obcami. A chceme ich používať na tvorbu pracovných miest, napríklad na boj s nezamestnanosťou mladých, na stimuly, ale aj pre našich podnikateľov v rámci pravidel únie aj našich zákonov. No, pán minister bývalý, keď chceme rast a súčasne musíme šetriť, dá sa z toho von? Môžem reakciu, lebo toto musím... Takže viacej zoberieme firmám vyššími daňami, právnické osoby, cez bankovú daň, cez daň z nehnuteľnosti, banka, lebo to zaplatia zase podnikateľia. Banka má monopolom, áno? Tým hovorím. A potom niektorým firmám nejako prilepšíme, lebo im dáme nejaké peniaze na zamestnávanie mladých. To sme už niekedy počuli. Tuším, v rokoch 2006-2010 takéto veci sa tu diali celkom zaujímavým spôsobom. No. Čiže toto je taký zvláštny kolobek peniazí. Zaberieme, dáme. A k tomu samotnému, že ja šetriť a súčasne chceme rast. Dá sa to vôbec? Spolu. Ťažko budeme rásť. No to podnikateľov nepresvedčíme, že podnikateľ, viete čo, investujte, berte nových zamestnancov, keď zároveň, ako im zvýšime firemné dane, zároveň zmeníme zákonník práce tak, že naváľame im nejaké ďalšie povinnosti a tak ďalej a tak ďalej. To nie je len o tých dvoch štátnych sviatkoch. Tam sa chystajú úplne iné zmeny, ktoré podnikateľskému prostrediu jednoducho poškodia. Taká je realita. Ideme znovu zaviesť povinnú pracovnú zdravotnú službu. Už ste to urobili v roku 2006. Idete to znovu zopakovať. Vtedy podnikateľský stav sa išiel zblázniť pre Boha. Čo je to tu za nezmysel? No tak ideme to znovu vrátiť. Ideme znovu vrátiť kolektívne zmluvy vyššieho stupňa do toho stavu, že hoci menšia firma nemá odbory, tak bude musieť rešpektovať inštitút kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa a viesť takú sociálnu politiku, ako si vymyslel pán Machina niekde vo zväze Kovo, a nie takú, ktorú by inak určitým zamestnancom rozumne uplatňoval sám. Ale ja sa teda ešte raz opýtam, ktoré podnikateľom nepomôžu. Áno, ale ešte raz, že keď sa chceme a potrebujeme dostať pod 3%, na tom sa všetci zhodujeme, súčasne chceme a potrebujeme rast. Sú to dve protichodné veci, nie? Musíme podporovať ten rast, ale nie rast tým, že štát bude nejakým zvláštnym, podivuhodným a možno protekčným spôsobom podporovať rast nejakých firiem, ktoré Boh vie, prečo tie nejaké stimuly alebo tie peniaze na zamestnávanie niekoho dostanú a ostatným firmám celom podnikateľskému prostrediu sekneme. Teraz ako živnostníci, ďalší príklad. Že keď potrebujeme sekať výdavky, môže byť, keď ideme sekať výdavky, môže byť rast? Keď ideme sekať výdavky štátnej správy, tak si myslím, že tým asi nepoškodíme nikomu, keď výdavky, ktoré má štátna správa na rôzne spotrebné veci, spotrebný materiál, energie a tak ďalej, keď sa priškrtia, keď sa skratka začne šetriť, respektíve v tom šetrení sa zintenzívni, keď sa verejné obstarávanie dotiahne do toho finále, ktoré tam ešte je potrebné ako urobiť. Ten zákon má ešte určité nedostatky. To centrálne verejné obstarávanie je určite dobrý nápad, ak sa to spraví naozaj slušným spôsobom. Takže to je šetrenie, to nie je... Ktoré ale nejde proti rastu. To nie je proti rastu. Dobre, vy dvaja. Paradoxne ide. Z definície vládna spotreba ti vstupuje do vzorca na výpočet rastu. Takže keď znižíš vládnu spotrebu, tak dokonca, keď vplýva to na celkový rast, samozrejme. No, tak aj ako ty potom počúvaš, keď Smer hovorí, že my chceme po 3% a súčasne rast. Tam ide o to, ako nastavíš ten balans. Vieš, aby si ten rast nezadusil tými daňami príliš a aby treba to zníženie toho rastu bolo naozaj prechodné a aby sa to potom, sa ti to vrátilo, ja neviem, o 3, 4, 5 rokov tým, že budeš mať ten rast zdravší, udržateľnejší. Jasne, ale v tejto chvíli sa to zrejme nedá. Prosím? Rast naštartovať v tejto chvíli. Ako ten rast peší, ak pozorujem, máme zase veľmi slušný rast. Ale aj keď sa začne sekať? Ako pozri sa, keď sa začne sekať, tak náš, ako už bolo spomenuté, náš rast je teraz ťahaný exportom v prvom rade. Pomaličky sa začína ožívať spotreba domácnosti, vláda na sebe šetrí, ale ten export, to je ten hlavný ťahuň. Keď vláda ušetrí trochu viac, ako tí Nemci furt budú kupovať tie naše auta, chvála Bohu. Tono. Môžem ešte aj k tej predchádzajúcej? Keď si hovoril o tých, že keď už bude dobre, že znížime znovu tie daňové príjmy. No ja chcem iba upozorniť na to aj vôbec na tie daňové sadzby, že pokiaľ ide o príjmy celkové štátu,
štátu a predstavme si, že nulový deficit by bol všade v Európe, tak všetky štáty viac menej ležia napravo od nás. Majú to je v percentách, hej? To nie, to... HDP, čiže porovnateľné. Áno. Čiže všetci majú vyššie daňové príjmy, majú vyššie výdavky, všetky okrem vyspele. Rumunska a čo? Litva, Rumunsko, dobre. Bulharsko, Španielsko, dobre. Sú naši kamaráti. Dokonca naši Estonci, ktorých sme vždy mali za vzor, tí majú príjem niekde 38%, my asi 32-33. Čiže ja iba ukazujem, že netreba sa veľmi tohto bať. A najvyššie, že by sme mali nejaké vysoké príjmy a nejaké vysoké odvody, výdavky. A odvody máme vysoké, to je iná vec. Ale samotné tie dane na firmy a tak ďalej. My sme tuto. Celá Európa je v podstate. A druhá vec, my sme si zvykli... Počkaj, to je zle či dobre? Lebo však mne sa to páči, že to tak je. No, páči sa, len potom nemáme na NATO, nemáme na školstvo a nemáme na to, čo vyspelé ekonomiky robia pre svoje podnikateľské prostredie, pre diplomáciu obchodnú, že napríklad to robia už aj Češi, snažia sa predávať svoje výrobky na rastúcich trhoch. Čiže ak tomu dobre rozumiem, ty ako teda, neviem teraz, čo mám povedať, že bývalý pravicový ekonom... Razíš presvedčenie. Českej republike. No počkaj, ale ty teda hovoríš, že v skutočnosti Slovensko má príliš málo daní. Ja hovorím, nebojme sa toho, že by sme mali príliš veľké daňové príjmy a príliš veľké výdavky. Ale keď toto ukazuješ, predpokladám, tak to tuším, že ty by si chcel, aby Slovensko nebolo tu, ale tu niekde v strede, hej? Dobre tomu rozumiem? Bolo by to menej experimentálne, hej? Čiže ty, a to sa pýtam, že ale... pravicový ekonom, ktorý hovorí, že zvýšme dane, to som ešte nepočul. Ale to je Česká republika, tam je pravica. Ale nejde o Českú republiku, ale o teba, mne ide o teba. Ale hoci ktorý pravicový ekonom, povedal dokonca Stiglitz, ktorý bol hrdinom predchádzajúcej vlády, mala ho vláda v svojom, premiérka Radičová citovala Stiglitza, ale keď obhajovala vládu. Pravicový ekonom, dobre, ale dobre. Ale mňa to len zaujíma. Napríklad odborári školskí požadovali od predchádzajúcej vlády, požadujú od nás navýšenie investícií do školstva. Navýšenie výdavkov, verejných výdavkov do školstva, lebo naozaj my zaostávame za Európou dvoch v sociálnej oblasti, v oblasti výdavkov na sociálnu oblasť a v školstve. Aj vo vede, no? A v školstve a vo vede. A oni požadujú 700 miliónov eur. 700 miliónov, to je 1% HDP navyše. Ročne, ktoré keď zavesíte ešte na valorizáciu a indexujete ho, tak no. Proste pre nás momentálne teraz šialené číslo úplne v opačnom smere, no. ako máme ísť. A ja musím povedať, že nárok z pohľadu toho vnímania celoeurópskeho a toho, že to je investícia, no, jediná investícia skutočná do budúcnosti no. Je vzdelanie. A my na to nemáme. No ale prečo na to nemáme? No, sú na to dva dôvody. Lebo máme malé príjmy v krajine. A po druhé, máme vysoké jalové výdavky. Kombinácia týchto dvoch vecí je katastrofálna. Zvyknem hovoriť a stojím si za tým. Máme totiž CK Rakúsko-Uhorsko, štátnu správu. Proste veľa zle plátených ľudí na zlých miestach. Prekliatí sme s informatizáciou. 15 rokov informatizácie rezortnej. Nainvestované miliardy korún, stamilióny eur do atomizovaných systémov. Všetci zbohatli na tom, len nie štát a nie občan, že by mal lepšiu službu. A výsledok je tu. To znamená zlé služby. Nikto v krajine nikdy nenabral odvahu, aby povedal, že čo je vlastne primeraná veľkosť štátu z hľadiska rozsahu služieb, ktoré tu máme. Máme bezplatné školstvo, zdravotníctvo. Vieme, že všetci doplácame, všetci dopláťame bokom. Tá černota nie je len pri DPH, je všade. Je pri čiernej práci, je pri ošetrovaní dieťaťa, pri zápise do školy. Ako toto sú proste reálne problémy tejto krajiny, na ktorými si proste zatvárame oči. Štefan, čo znamená pravičiar? Lebo podľa teba najväčší pravičiari v Európe sú Litevci, Rumuni, Slováci, Bulhári, Španieli. No v tomto ohľade daní, no? No, ale podľa mňa, ja sa teda pravica zo mnou je otázka slobody, ale aj otázka zdieľania
a zodpovednosti za veci spoločné. A je to o tom, že máme my viac nainvestovaní než Nemci alebo Holandiania. No, my musíme dobíhať, máme sa lepšie a dobíhame ich, keď máme vysokú nezamestnanosť. Naša miera zamestnanosti je 59 ľudí zo 100, Češi majú asi 62 a Rakúšania majú 74. Tak, máme nízku zamestnanosť, to sa volá zamestnanosť. V tom smysle, 59 zo 100. Koľko ľudí zo 100 pracujú. Máme dlhodobú nezamestnanosť. Dobre, ale ja len hovorím, že nejde mi to z úst, že... Ja nepotrebujem byť najväčší pravičar v Európe. Nemáš byť najväčší, ale aspoň taký stredný. No dobre, ale pozri na tento obrázok. Ty hovoríš, že by sa mali zvyšiť, lebo ja teraz zaujímam inak. To hovorí počuť, IMF. Keď nás teraz pozerajú nejaký... Ale IMF. Teraz, keď nás pozerajú nejakí podnikatelia, ktorí žijú tu, nie v Washingtone, ktorí žijú tu a ťažkým spôsobom sa snažia prežiť a dávajú prácu svojim ľuďom a tak. A teraz, keď nás počúvajú, že ty, ekonóm, pravicový, bývalý, neviem, hovorí, že zvýšme dane, lebo túto grafy, ale veď oni... Ty vlastne hovoríš, že zoberieme im viac peňazí na to ich podnikanie, ktoré by ináč im zostali. Počkej. Češi, ešte skončím Češi, toto. Ale rozumieš, že keď... Ale všade okrem Slovenska platí, že ak firma chce prosperovať, potrebuje aj partnera. Tým partnerom sú služby štátu. Ktorý štát, preto v Nemecku fungujú, v Holandsku, preto sú tí ľudia nikam neutekajú, oni tie firmy neutekajú. Pretože ja si síce môžem kúpiť najdrahší model auta a byť veľký pravičiar. Dobre, ešte toto. My sme si na Slovensku... Rozumieš, že ten podnikateľ, keď toto počúva, tak ty vlastne hovoríš proti jeho podnikaniu? Nie. Ja nehovorím proti podnikaniu Nemca, Holandiana, nikoho iného na svete, len Slováka. Ja hovorím, ak hovorím proti podnikaniu Rumuna, Litevca, Bulhara, Španiela, Slováka, tak vtedy asi máš pravdu. Asi sme iní potom. Počkaj, ty si mal niekedy súkromnú firmu? Áno, Šimina som mal. No, a predstav si, že by si ju mal teraz a nejaký iný Marcinčiarom by hovoril, že zvýšme mu dane. Vieš, čo máš tvalo? A to je iná otázka. To je otázka toho, že som stál nekonečné rady na daňových úradoch. To tiež. Ale to je presne to, čo dostávam za svoje peniaze. To tiež, to treba zlepšiť. Ale že rozumieš, že ty hovoríš, že zvýšte im dane? No ale keď chcem, aby som mal kvalitné služby. Ak si nechcem rozbiť ten môj nový Mercedes na každú jar, že vidím 1000 ďalších dier, ak nechcem mať blbé deti, ak sa nechcem bať, že mi niekto rozbije hubu, na ulici a že si musím zaplatiť vlastných SBS-karov v hociakom maličkom obchodíku, aby som výpalníkov takto vyriešil. A podobné veci, hej? No tak jednoducho všade inde v Európe, ja len tvrdím, že nie sme nejako výnimoční. My sme, lebo sme úplne na začiatku. Sme tu a strašne sa bojíme, že budeme menej pravicovi. My budeme menej pravicovi, ale pozor na našu pravicovosť, lebo my sme si zvykli, červená sú výdavky. My sme si zvykli na výdavky na úrovni nejakých 36% posledné roky, nech to spriemerujem, HDP. Naše príjmy sú niekde 32-33. Predstavme si, že budeme mať vyrovnaný rozpočet, ale že príjmy pôjdu hore o nejaké 2 percentuálne body možno, čiže pôjdeme možno na 35%. No lenže to je stále menej, než na čo sme si zvykli a to šetríme, to nesplňame záväzky na to, to máme málo peňazí na vzdelanie, to naháňame škôlky, lebo ich je málo, to máme rómsku komunitu, s ktorou nevieme, ktorej sa nevieme venovať a dotiahnuť ju do škôl a dotiahnuť do práce, nevieme pracovať s nezamestnanými. Čiže opakovane hovorí, že štát by mal viac vyberať. No, tvrdí to aj IMF, ktorý hovorí, že pokiaľ chceš robiť fiskálnu pokiaľ chceš robiť fiskálnu politiku, ja nechcem robiť fiskálnu, potrebuješ fiskálny priestor takzvaný. A ten priestor. Ty si za to, aby sa zvýšili dane. No ale samozrejme, ja som už roky za to. Dobre. Ale pokiaľ ide o rast, ešte ja tu som len splnil svoj záväzok z minula. Tu je rast. Tu je rast. Rast je, že Y rovná sa C plus G plus McKay NX. NX sú čisté vývozy. Čisté vývozy, to je to, že sme závisli na Nemecku a podobne. Hej, s tým veľa nenarobíme. Ale zatiaľ nám to ide celkom dobre, ale veľa s tým nenarobíme. Investície, no s tým veľa nenarobíme. Naše podnikateľské, Európa teraz, kríza finančná a tak ďalej. Nejaké tu prídu, môžeme robiť nejaké stimuly, pomoci, ale v zásade vládne výdavky znižujeme. No? Čiže tu je negatívne znamienko. Jedna vec, na ktorú sme absolútne zanedbali, je domáca spotreba. Slovensko má najvyššiu produktivitu práce vzhľadom na mzdy v Európe. Vzhľadom na nízke mzdy. Lenže za nízke mzdy
potom nemôže byť domáca spotreba a nie nebodaj ešte úspory. Čiže teraz hovorí, že si čiže... zvýšenie daní a zvýšenie miest? Počkať. Jedna z možností je naše európske fondy, ktoré nevyužívame, sociálny fond a podobne, pokiaľ by sme ich dokázali využívať na nízko kvalifikovanú pracovnú silu, na ľudí, ktorí každých 100 eur minú a neodvezú do Španielska, nekúpia si Mercedes a podobne, potom by sme možno dokázali pohnúť pomerne rýchlo s domácou spotrebou. Ja tvrdím, že napríklad, ak by sme mali materské škôlky toľko, koľko ich je treba, a ak by sme ich dokázali platiť do veľkej miery z európskych fondov, a akým spôsobom by to bolo možné, ale to je ako príklad, tak tie učiteľky tie peniaze nebudú, neodvezú do Španielska a zvýšime domácu spotrebu. No, dobre, teraz pán minister bývalý, ako na toto reagujete? Úplne na to posledné, na to, čo povedal pán kolega Marcinčín, chystáme pozmeňovací návrh, alebo možno, že to bude poslanecký návrh zákona, ešte neviem presne ako technicky, ktorým práve chceme z Európskeho sociálneho fondu veľmi šikovne, sa samopochválim, posunúť peniaze zariadeniam, ktoré teda sa starajú o tie predškolské, o tie malé deti, o tých škôlkárov, aby sme sa takto trošku posunuli ďalej svojím spôsobom aj školstvo, takto získa nejaký peniaz, zvýši sa zamestnanosť, ale to je naozaj iná téma. Ja chcem povedať k tomu toľko to. V roku 2008 boli výdavky štátnej správy 24 miliárd eur, v roku 2009, to hovorím o prvej vláde pána Fica, v roku 2009 medziročne nárast o 3 miliardy na 27 miliárd eur. Pocítili v rokoch 2008-2009 teda naši podnikatelia, že sa nejako dramatickým spôsobom zlepšilo podnikateľské prostredie, že sa zlepšilo fungovanie štátu, že sa zlepšili cesty, že polícia začala lepšie fungovať a podobne. No, možno, že niekto, hej, možno ten podnikateľ, ktorý z tých 3 miliard niečo dostal na nejakom všimnom. Čiže vy hovoríte, že neplatí áno, to, čo hovorí to ono, že keď neplatí. Štát má väčšie výdavky, potom spýtajte lepšie sa, funguje. Spýtajme sa podnikateľov, či sú ochotní platiť vyššie dane na Slovensku, lebo my im tu teraz slúbime, ako sme tu všetci piati, že ale od roku 2013 bude lepšie fungovať polícia, budú lepšie cesty, aj to školstvo sa zlepší. Čo sa stane? No to školstvo sa neviem, či zlepší, keď nemáme dokonca učebnice pre Boha za 20 rokov. Ja sa pýtam ministrov školstva, všetkých, ktorých tu boli doteraz, prečo naše deti nemajú učebnice, z ktorých sa môžu pripravovať. Problém, o ktorom tu budeme napríklad hovoriť. Teraz na konci roku to dá ako ja, ako katastrofa. Ešte krátka reakcia. No, áno? Čiže naši podnikatelia, a nie naši podnikatelia, všetci občania tohto štátu, ktorí platia dane, sa oprávnene pýtajú, čo za tie dane od toho štátu dostávajú. A oprávnene pochybujú, že ak sa tie dane zvýšia, lebo potom bude štát lepšie fungovať, že to tak jednoducho nebude. Ja to ľahko odpovedať, pretože keď je skutočne hlboká kríza, tak pokiaľ by, nehovorím, že to malo byť 41,5% HDP, ale pokiaľ štát nezvýši výdavky, tak ako zvýšil aj v Amerike, aj všade, tak samozrejme, že firmy to okamžite pocítia na obrovskom prepade odbytu a tým horšie pre firmy. Čiže áno, ono to zase nie je také jednoduché. No, dobre. A ten šťuchanec pána Mihála, lebo... Pre tých ľudí, ktorí tie vyššie dane majú platiť. Pán exminister má taký talent, že on v podstate vie tak zamotať do priamej reči na úrovni taký šťuchanec. Šťuchanec bol za Ficovej vlády náraz takých výdavkov. Výdavky verejného rozpočtu, verejný, to znamená celý okruh verejných financií, vrátanie samospráv, vrátanie eurofondov, aj moje čísla topánok, a Ivan Mikloš to zvykol takto narábať, až číslami sa tak krásne manipuluje vždycky. A áno, ak zarátate na to mesta napríklad, tak áno, mestá sa zmenili sa námestia, vydlažili sa chodníky, zlepšili sa služby v týchto mestách. Áno, tí, čo to majú k tomu najbližšie, to znamená v malých mestečkách, dedinách, sa pozrite, ak žijete nielen v Bratislave, tak sa Slovensko z časti zmenilo. Nie, teraz nehovorím kvôli Lemficovej vláde, aj kvôli peniazom z Európy, kvôli tomu, že sa darilo v tých rokoch. No dnes sa, páni, nedarí. V žiadnom prípade sa nedarí. A viete, tá pravicová filozofia, a to nie je nadávka teraz, vy tomu veríte, ja chápem, že tomu veríte, ale nemôžete využívať dlhodobú nespokojnosť ľudí s fungovaním štátu. Ja ju vyjadrujem takisto. Hej, ja som posledných 6 rokov
tiež súčasťou toho systému. Predtým som, pán Mihal, takisto aj vy, som prišiel z biznisu, z reálneho biznisu a nadával som na tie isté veci, ako nadávate vy, alebo ich pomenúvate, alebo nadávajú ďalšie tisícky, milióny ľudí, lebo nie sú spokojní s tým, ako krajina funguje. Ale za riešenie vy využívate, a veľmi často, hlavne v SAS, využívate vlastne túto emóciu na to, aby štát bol ešte menší, až by bol najmenší, až by sa proste vyplo svetlo a odíneme odtiaľto. Proste čo má byť tým cieľom? Lebo týmto spôsobom prežujú z hľadiska životnej úrovne len ľudia, ktorí na to ako tak majú. Ale čo tí ostatní? A tých je bohužiaľ v tejto krajine väčšina. Poznáme, mali by sme si každý deň, všetci politici a všetci, čo narábame aj v médiách, mali by sme si pozerať tú tabuľku, volá sa to odborne stratifikácia príjmov, rozdelenie príjmov v tejto spoločnosti, rozdelenie príjmov domácnosti. Keď sme sa bavili, zaoberáme sa témou adresnosti sociálnych dávok. Na tom nemôžeme mať nič, čo by sme si my dvaja sporili, ale keď sme si to rozbili do dát a zistili sme, že horný decil, to horných 10% po slovensky, je príjem domácnosti niekde na úrovni mediáne 2100-2130 eur. Čo je strašné číslo. Horných 10% domácnosti v tejto krajine zarába, alebo má príjem vyše 2000 eur. No a potom prídete, povedal som vetu hneď po voľbách, že luxus plošného poskytovania dávok skončil. V jednom denníku nemenovanom ma roztrhali na kopita, lebo ľudia už nechcú odrazu, nechcú prísť o 20 eur detského prídavku a treba hľadať hranicu. Vy ste ju pomenovali, pamätám si v médiách, 3000 eur, že by to možno mohlo byť. A tak ste to, bolo to idúcky niekde na chodbe, nehovorím, že ste to mali premyslené. Suma, pri ktorej sa prestávajú platiť odvody, lebo je to vlastne maximálny základ. No ale na tom neušetríme 5,50, tam bude proste, tam už nikto nie je. Hej. To je proste 1% ľudí, kto je pracujúcich. Čiže každý deň si musíme pripomínať, aké je rozdielne príjmo v tejto spoločnosti, že 60% ľudí zarába menej ako 700 eur, 70% ľudí zarába menej ako priemernú mzdu. Potom sa ťažko dá potom úplne pristúpiť k tomu, že môžete všetko spoplatniť, môžete všetko okresať, všetkých nepotrebných poslať proste na ulicu, lebo to nejde, lebo s tými ľuďmi, aj tí bohatí, a my patríme však ako, máme životnú úroveň, môžeme byť za ňu vďační, že v Bratislave máme príjem z politiky alebo z predchádzajúceho biznisu, ale ako v tom prostredí, ako máme žiť? Ako máme žiť? Žiť s ľuďmi, ktorí každý deň chodia do roboty, ak ju vôbec majú. Hej. Každý deň. Včera som bol vo Filakove. Včera som bol vo Filakove vo fabrike, kde sú šťastní ľudia, kde je veľká drevárska fabrika s priemernou mzdou 650 eur. 900 ľudí, 200 Rómov z toho, chvála Bohu. Pri 650 eurách priemernej mzdy tí ľudia sú šťastní, majú 6% náraz miest. Ale musíme vnímať, a toto je ten snaha komunikácie tejto politiky, že sa musíme pozerať na týchto ľudí, preto odmietame daň z pridanej hodnoty, zvyšovať, pretože máme potraviny. Napríklad, inak sa hovorí pri zvyšovaní daň z pridanej hodnoty v krajinách, a takých je väčšina, kde je 10% na potraviny, a tá základná sadzba je vlastne na všetko ostatné. Áno, ale iba na to zareagujem, že toto sa dá tomu rozumieť, ale to je argument prečo, že preto, aby bol štát väčší, mohutnejší. Nie. To nie, že keď bude štát menší, čo ste vykritizovali, keď bude štát menší, to znamená, zostane viac peňazí aj pre iných podnikateľov, aj pre týchto ľudí. Že, prečo to vidíte ako riešenie, že čím je väčší štát, kde, tak... Kde je tá hranica toho menšieho štátu? No, ja reagujem na tú... Ja hovorím, že modlou nemôže byť menší a najmenší štát. Tým cieľom by mal byť pre nás všetkých verejné služby, fungujúci normálne štát. Fungujúci, no? Kvalitný štát, ktorý tak ako hovoril Tóno, ktorý slúži bezpečne, môže byť šetrný z hľadiska výdavkov, no? Efektivity, ale to neznamená, že z hľadiska objemu výdavkov ako najmenší, to neznamená, že musíme vyberať najmenšie dane na svete, lebo to neznamená nič o kvalite života. Dobre, a teraz to je ešte jedna vec. Kvalite života väčšiny ľudí. Aby sme jedno kolečko ste urobili o tom, že daňové je uniky. Nepredstaviteľná suma, tie daňové úniky, respektíve to DPH, je koľko? 2,5 miliardy? 2,6 a 2,6 podľa miliardy? Veľkých mudrcov tejto krajine a aj vonku zahraničí 1,1 miliardy by sa dala dobiť podľa skúsenosti zahraničia. Áno, ale tých 2,6 miliardy, aby sme to po slovensky povedali. To sú celkové úniky na DPH. Úniky to sú vlastne trestné činy, dobre hovorím?
na dane z pridanej hodnoty to musia byť trestné činy. No, čiže 2,6 miliardy to je koľko na naše staré peniaze? To je 80 miliárd korún sa tu, jak to poviem, kradne roky. Roky. 80 miliárd. Veď keby sme mali tie 2 miliardy, tak nemusíte robiť žiadne tieto zvyšovania. No, a to mi teraz vysvetlíte, však ty si poslanec, bol si poslanec, vy ste boli minister, vy ste boli minister a ste zase, teda štátny, teraz minister. No kto než vy to má riešiť? Jak to, že to tak je? Môžem povedať ja. Ty jediný to nemáš riešiť. Tak, on má o tom písať. No, presne tak. V tom predchádzajúcom kolečku sa tu nejako to je taký komunikačný trik odohral dvakrát, že bolo postavené rovná sa medzi veci, ktoré sa nerovnajú. Vy ste ukazovali ten graf, že patríme tam medzi tých nízkych a preto nebojíme sa zvýšenia daní, aby sme patrili medzi tých normálnych. Hej. Stredných, no. A ako keby automaticky vyšší výber daní znamenal vyššiu sadzbu. A to je práve to, čo si otvoril teraz tú ďalšiu tému veľkú. Poďme optimalizovať najprv výber daní a nahnať to, čo nám patrí. Lebo ako ja to predám tomu občanovi, tomu podnikateľovi, že mu musím zvýšiť daň, keď ešte som sa neposnažil, zohnať to, čo mi patrí. Potom tu bolo spomenuté, že áno, že sú tu veľké nejaké príjmové nerovnosti. Treba väčšiu solidaritu. OK, Slovensko patrí medzi, z hľadiska príjmov, medzi najrovnostárskejšie štáty. V Českej republike sú rovnejší, majú nižší ten tzv. Gini koeficient. Ale napríklad vedel si, že keď sa zavedla rovná daň, tak progresivita daňového systému stúpla. Napriek tomu, že namiesto 4 sadzieb máme len jednu. Postarala sa o to vysoko odpočítateľná položka, vďaka ktorej ľudia, ktorí kedy si platili čo 15%, teraz neplatia nič. No. Čiže a tu opakovane pán predseda vlády, tvoj šéf hovoril, že nie je možné, aby podnikateľ alebo manažer platil takú istú daň ako kuchárka v školskej dáni. No neplatí, ona platí nulu. No, ale aby som to nejako vypozitoval. DPH? Ty tiež sa trošku moc upínaš na tú sumu 2,6. Podľa mňa naozaj báme sa o tej 1,1 miliardy, ktorá je vymožiteľná. Proste, OK, môžeme hovoriť, že čo keby sme vedeli vymôcť, aj to nemôžeme. Vieš? Ako to máš ako aj s odvodmi alebo s čímkoľvek. Proste máš nejakú sumu, ktorú vieš ešte vymlátiť. Prečo? Lebo ten podvod je natoľko šikovný, že sa nedá odhaliť? Alebo ako? Nie, ale čo ja viem, máš nejakú firmičku, ktorá nezaplatila DPH, lebo bola čo v druhotnej platobnej neschopnosti, skrachovala, bola to SROčka, ručila do výšky majetku. Ako, vieš, to sú také prípady, ktoré sa naakumulujú. Ale potom máš takých, ako sú Vareha, hej? ktorí sa nikdy nemali stať. Tých reálnych, to, čo ty hovoríš, že tých reálnych podvodov je tá 1, niečo? Okolo 1,1 je niečo, čo vieme. To ostatné nie sú akože podvody? Zrejme sú, ale je to teoretický výpočet. Jeden pochádza z dielne OECD, tuším, a druhý z dielne ministerstva financí z minulého roku. A no, vníma sa to na nejaký priemer Európskej únie, to znamená, povedzme, že tých 2,6 miliardy to je niečo okolo 3,6% HDP, nechce vás tým obťažovať. A vyzerá, že európsky priemer je niečo pod 2%. Čiže my sme v tom zlí. To znamená, my sme dvakrát horší, druhý najhorší po Grékoch. No, a Gréci ak dopadli. A to chcem opýtať teda najprv predchádzajúcej vlády, že s tým sa prečo nič nerobilo? No tak ja odpoviem za seba, akože nič nerobilo. Zákon o sociálnom poistení bol novelizovaný k 1. januáru 2011 a väčšina tých dier, ktoré tam boli, na ktoré, ako dobre viete, som upozorňoval, keď som teda ešte bol v komerčnej sfére, že tu je diera. Sociálnom poistení. Ja hovorím za seba. Jasné, no. Lebo ste sa pýtali, čo sme urobili. Myslím v DPH. Ja som nebol minister financí ani štátny tajomník na ministerstve financí. Teda ale hovorilo som o tom asi nejako, nie? To bolo v apríli, opakujem, bolo vo vláde, že? Nesiem zodpovednosť za to, čo sa dialo na ministerstve práce, respektíve časti sociálnej poistení. Takže dialo sa to, že sa novelizoval zákon o sociálnom poistení. Diery, ktoré tam boli, na ktoré som sám predtým z komerčnej sféry upozorňoval, sú zalepené, výber sa zlepšil. Manažerský prístup generálneho riaditeľa znamenal, že priniesol jednak úspory v samotnom správnom fonde, tvrdo postupuje proti neplatičom a tak ďalej. Čiže na otázku, čo sme urobili, teda ja konkrétne, tu je vo svojej oblasti. Ale teda čo si myslíte, že v tom výbere DPH, že prečo sme druhý po Grécku? Čím to je? Ja sa teda naozaj čudujem, že
my na daňových úradoch nemáme softvér, ktorý dokáže automaticky identifikovať to, že tu kto si, kde si, nejaká SROčka, zrazu z ničoho nič vzniknutá, včera zaregistrovaná, zajtra bude pýtať 10 miliónovú vratku na DPH, prečo okamžite sa tam neurobia nejaké opatrenia, prečo sa nezačne pátrať cez rôzne informačné zdroje, kto je za tým, aká je tam reťaz, lebo občas je tých firiem 5, občas je ich 80 nejakom kolotočí. A aká je odpoveď, prečo? No to ja neviem. Ja viem. Treba sa pýtať, boli tu dve možnosti, že to niekomu vyhovuje, alebo sedeli, že sú všetci lajdáci. Respektíve sedia. Ja viem. Ja som sa bol spýtať. Pán kolega vie. Na daňových úradoch. A? No povedali mi. Čo? No potrebujeme dve veci. Poprvé, potrebuješ politické požehnanie. No čo, aby si dodržiaval zákon? Áno. Tak ako vo všetkých iných odvetviach na Slovensku. Aby si dodržiaval zákon? Samozrejme. Na dodržiavanie zákona, hádam, tu neplatí to, že keď politici povedia, že netreba dodržiavať zákon, tak stop. Oni ti povedia, tuto nechoď, tamto nechoď, tuto stop. No to ti povedia títo slovenskí ratovia a neviem, politici? Neviem, aký, no samozrejme. A teraz to hovoríš troška akože... Víš, ako, to, čo som hovoril... S nadsázkou, alebo nie, to, čo som hovoril na začiatku. Máš daňové úrady. Tí ľudia nie sú hlúpi. Oni chodia na školenia po celej Európe. Oni ti vedia, že ako vyberajú dane Nemci, ako kto vyberá, ale... ako sa to dá robiť. Poprvé, nebol politický záujem upgradeovať software, ktorý bol z roku 1993. Jednoducho na to neboli peniaze. Pritom šlo o smiešné čiastky v porovnaní s tým... Nebol politický záujem ktorej garnitúry? Žiadnej? Tých 20 rokov. Žiadnej? A ja to skončím u tej poslednej, lebo tam som sa o to veľmi zaujímal. Čiže 20 rokov nebol záujem žiadnej vlády, aby im zlepšila informačné systémy a tak ďalej. Ale nielen informačné systémy, spolupráca vnútro, súdy, dane. Súdy, špecializovaní sudcovia, ktorí rozumejú, o čo ide. To nie je také jednoduché, tých treba vyškoliť. Vnútro, ktoré ak treba zasiahňa nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, pretože to sú cezhraničné rôzne Dobre, siete. Počkej, to, ty teda hovoríš, že my sme druhý najhorší po Grécku preto, lebo politici to tak chcú. No ale ináč by boli trafení medzi oči. Keď, no, tak počkaj, vieš? Ale za to je zodpovedné trocha aj ministerstvo financií. No, tak hovorca ministerstva financií. Ako by si na toto reagoval? Môžem si tak zaspomínať. Lebo ja som sa tejto téme venoval ešte aj predtým ako novinár. Politické nominácie riaditeľov daňových úradov. Však to je stále. Presne to som, k tomu som sa chcel dostať. Ako, áno, jednak informačné systémy, ktoré jednoducho, nebolo to centralizované. Jeden úrad nevedel, že čo tá firma si narokuje inde. No pokiaľ viem, tak ešte za prvej vlády Smeru Igor Šula ako šéf daňového riaditeľstva tuším, že chcel dodávateľa IT dotlačiť, aby to aspoň centralizovali a nešlo to a potom sa tam žalovali a súdili a zle si robili a nakoniec to ostalo tak, ako ostalo. No. A vlastne z toho nám mal pomôcť trochu vymaniť sa aj ten nový systém, s ktorým to dopadlo, ako to dopadlo, bohužiaľ. To bola veľká skrátka. Ale medzi tým... Ale medzi tým tam nie je problém v tých systémoch, ale práve to, že veľmi silné lokálne väzby. My sme to mali stovku daňových úradov. V každom regióne, v každom kúte bol daňový úrad, ktorý mal nejaké oddelenie kontroly, ktoré išlo skontrolovať DPHčku do nejakej firmy. A tam bolo úplne najľahšie na svete si podchytiť svojho kontrolóra, mať tam nejaké väzby. A bolo treba tieto lokálne väzby nejako popretrhať. Viem, že ešte za, neviem, či to bolo za druhej Dzurindovej vlády, bola na stole, keď sa prvý raz začalo hovoriť o veľkej reforme daňovej správy. Bolo na stole zrušenie tých 100 úradov a nahradenie niekoľkými a bolo to zablokované. Dobre, politicky. Tak nemáme už tak veľa času, tak iba krátko. Počkaj, ešte, prepáč. No? Ale taká jedna vec, no, že čo si tak pamätám, že minimálne sa začalo robiť taký polkrok, hej, ale chvála Bohu aspoň za ňoho. Čo viem, že sa stihlo urobiť v daňovej správe aspoň toľko, že tie kontroly daňové, polovica z nich sa už určovala z centra, z Bystrice. Že už nerozhodoval len ten riaditeľ toho daňového úradu, kam pôjde. Že nie je to bohviaké riešenie, ale dobre, aspoň tak. Jednou, dvoma etami, pán minister. Keď chcete vydobiť 1,x miliardy, to je, že strašná suma, ak je to takto, ako hovoria niektorí tu, tak to je až také, že idete do boja s čo? Kriminálnymi živlami, ktoré vás trošku môžu aj ohrozovať. No, dá sa povedať nejaký mechanizmus alebo systém, akým by sa to dalo vymôcť úplne jednoducho teraz? Ja si myslím, že kľúčové je zmeniť klímu.
zmení atmosféru v krajine. No, to je dlhodobá vec. No, je to dlhodobá vec, ale už je po polnoci, ešte nie. No, bez toho, že zo pár ľudí nebude popravených na námestí, tak to nepôjde. Teda? Tak to nepôjde. Proste, áno, musí sa zmeniť, musí sa pocítiť, všetci musia pocítiť, že sa niečo nesmie. To sú normálne, takto funguje spoločnosť. A dnes, dodnes si myslím, že je to proste tolerovaný jav. Zoberte si menšie regióny. Ale naprieč garnitúrami, a teraz ja nechcem demonizovať politickú objednávku a podobne. To je skôr, že si to proste nevšimali, tieto javy. Je to v zásade, pri DPH sú to v zásade kriminálne živly, organizované skupiny. A samozrejme, že by to nešlo bez spolupráce znútra. To znamená, áno, máme zrejme čierne ovce, ak sa tomu tak hovorí, aj vo vnútri finančnej správy, alebo vo vnútri tých, ktorí to mali vyšetrovať a uložili to, vo vnútri tých, ktorí mali možnosť zniesť obvinenie a neznesli obvinenie. Čiže to je celá sieť a pokiaľ sa proste jasne nedá signál z najvyšších miest, a v tomto s tom súhlasím, pokiaľ aj politicky, a v tomto sme všetci spolu, ak proste neprejavíme jednoznačne znechutenie a ochotu s tým bojovať za každú cenu všetci, my sme dávali verejný prístup a dávame ho a pred voľbami už sa k tomu aj všetci hlásili, prestáva sa s politickými nomináciami, to znamená, toto musí skončiť a končí to. Viete, že šéfom sa stal človek, prezidentom finančnej správy, ktorý úplne z iného prostredia, prišiel z IT biznisu z veľkej nadnárodnej firmy, nemá nič spoločné ani s vnútornými zvykmi a režimom, má riešiť krizovú situáciu v IT, ktorú niekto úplne spackal, až to došlo tam, až kam to prišlo. Ale kľúčové je poprestrihať väzby. To neznamená, že odtiaľ nikto neodíde z tej daňovej a colnej správy. A je to o tom, čo učíte deti. Akože to, čo sa nesmie robiť. To proste legislatíva, áno, príjmu sa legislatívne opatrenia, mnoho ľudí bude frflať, pretože to zniží, dočasne to zniží komfort, zase aj tým, ktorí dane platia. Ale my si ufame sa uchádzať o zníženie toho komfortu aj pre väčšinu tých, ktorí dane platia, lebo všetci predpokladám, že chápu, že firmy, ľudia, ktorí neplatia dane, majú výhodu, neprimeranú výhodu v tom prostredí. To deformuje podnikateľské prostredie ako také. To oberá štát o príjmy, ale viete, na daňové úniky sú nápojené. Čierna práca. Všetko to, čo sa tu hovorí o obločkoch. Je to proste o celej klíme v spoločnosti. Čiže ak tomu dobre rozumiem? Je to nadrezortná vec. Viete, že sme vytvorili tým rezort vnútra, financií, spravodlivosti. Prokuratúra do toho musí byť zahrnutá. A musia byť výsledky a pevne verím, že médiá budú pri tom. Čiže tomu, bez médií to takisto nepôjde. Ak tomu dobre rozumiem, tak hlavné opatrenie nie je ani tak nejaké systémové, ale to, že sa proste niekto zavrie. Tak áno aj. Áno aj, len to nesmie skončiť s tým, že po dvoch dňoch bude proste vonku a bude v smotánke nejakej. V tomto je zhoda. Dobre, tak mám poslednú otázku na vás všetkých štyroch. Myslím, že zajtra vyprší ten termín, keď predseda vlády dal opozičným stranám šancu prísť sa svojimi nejakými nápadmi, ako konsolidovať verejné financie. Do zajtra, že? Áno, do zajtra. Čiže vlastne do dneska už je po polnoci, tak máme poslednú šancu, tak vytraja teraz, urobíme takýto malý experiment. Povedzte jednou, dvoma, troma vetami, že keby to bolo na vás, teraz predpokladajme, že predseda vlády nás pozerá a minimálne nás počúva minister financií, tak on vás teraz bude počúvať. Čo by ste vy navrhli iné, než to, čo oni robia na konsolidáciu financií tak, aby to bolo podľa vás ešte lepšie? Tak, Martin. Dobre. V prvom rade, čo už sa aj začalo naštartovať procesy na zvýšenie výberu daní, teda tie DPHčky, ale aj transferové oceňovanie, kde potrebuješ presne veľa analytikov vybudovať. Medzi tým potrebuješ dať 3%.
Takže potrebuješ nejaké dočasné opatrenie. Ja by som asi šiel tou cestou DPH, lebo je to najjednoduchšie. Potom sa môže vrátiť, keď nabehnú v plnej miere tie efektívnejšie výbery daní. Ale určite by som nešiel nesystémovými opatreniami, ako sú špeciálne odvody pre firmy alebo banky, ktoré sa môžu štátu vrátiť buď zmenou motivácie, alebo tým, že tie banky treba si to vyberú na drahších dlhopisoch štátu. Čiže ty by si bol za zvýšenie DPH, čo ale oni odmietajú, lebo to je ich presvedčenie, že to nie je správne. Hej, čiže, ale myslím si, že by sa našiel nejaký ľavicový aj komunikačne predateľný spôsob, ako to urobiť. Naozaj ako časti toho výnosu sa zrieknúť a dať nižšiu daň na základné potreby. Dobre, čiže jeden návrh skôr zvýši DPH. Dočasne. Pán Mihal. V prvom rade šetrenie. Ja to tu hovorím dnes celý večer. Šetrenie, pretože tie rezervy tam stále sú. Áno, nie plošne, ale treba sa pozrieť na jednotlivé rezorty. Sú tam obrovské, tvrdíme, obrovské rezervy. Zhoda je v tom, že tie príspevko rozpočtové organizácie treba vo väčšej miere zrušiť. Ako zrušiť? Jednoducho nepozerať doleva, doprava a zrušiť. A neviem, či to už bola reč, ale tie rôzne takzvané štátne firmy, to znamená tie spoločnosti, ktorých má štát významnú, respektíve veľkú, možno aj 100% majetkovú účasť, to je určite aj v tom ťaháku, ktorý tu mal kolega Jaroš, tak minimálne pre tento rok, kedy potrebujeme, hovorím to v množnom čísle naozaj, 300 miliónov eur získať a tvrdím ešte raz šetrením a lepším hospodárením, tak dokážu urobiť skutočne veľmi významnú položku. V zmysle šetrenia, či v zmysle privatizácie? No v podstate je to príjmová strana štátneho rozpočtu, výnos, ktorý tam je, pretože tie firmy sú dividendy úspešné, dividendy. A tak ďalej. Nespomenuli ste privatizáciu, čo ma prekvapuje. Respektíve dokonca priamo ležia peniaze na účtoch. Neboli by ste za privatizáciu? Istý kapitál tam ako je, ktorý tam je a na ktorý by štát ako majoritný akcionár, alebo dokonca 100% akcionár pokojne mohol siahnuť, keďže tento rok naozaj nie je jednoduchý. A takýmto spôsobom nemusíme zaťažiť ľudí, ale vieme nájsť takéto rezervy. Dobre, čiže návrh ex-ministra Mihála je, že viac šetriť, než zvyšovať dane. Tono, ty si priam poradca, tak môžeš to rovno poradiť. Môžem poradiť. Nie, tak ide hlavne o získanie dôvery. A teraz v ekonomii, keď chcem získať dôveru, musím urobiť nejaký overshooting najprv, nejak preháňať všetky tie aktivity, ktoré idem robiť a mám vtedy možnosť, že naozaj tú dôveru získam. Ten prvý krok je jasný. Môže tam byť tá DPHčka otázka, aby som asi tešil kľudne na 10 a 21 a tak ďalej. Ale dobré, ak toto nie je možné, v zásade tam sú tie dane, aby som kľudne šiel, ako nebal by som sa niektorých daní a skôr na tú prácu by som dohľadal, aby hlavne nízkokvalifikované pracovné skupiny mi neboli príliš zaťažené odvodmi a týmito. A to sú viac menej detaily. Druhá vec, samotný ten overshooting, veľmi rýchlo po skončení tých prvých a predstavení prvých zmien a veľmi rýchlo predstaviť reštrukturalizáciu verejných služieb, verejnej správy tam, kde zlepšuje fungovanie podnikov, ale aj fungovanie zamestnancov a domácností. Sociálna karta, UNITAS, aby sme neboli 130. v daňovom systéme, ale možno v prvej desiatke, 15. To, čo aj koniec koncov robia, že sa snažia znížiť počet tých inštitúcií na nejakých 50-60. Takéto veci by som veľmi rýchlo predstavil, veľmi zásadne a takisto by som sa ale snažil dokázať veľmi rýchlo, že to myslím vážne. Napríklad aj tým, že vnútro by poslalo čím skôr, čím viac všelijakých grázlov, a teraz nemyslím takých grázlov, ktorí tam trieskajú ľudí, ale ktorí bielých golierikov, ktorí kradnú peniaze. Ale z toho, čo si teraz povedal, sa mi zdá, že to je vlastne to, čo robia, nie? Mám pocit, no ten druhý krok ešte len príde. Ten druhý krok ešte len príde. Je niečo, čo nerobia, a ty by si im radil, aby robili? Ja im radím, nech nezabudnú na ten druhý krok. Ale ten má ešte len príšť, že preto to hovorím. Tak, počuli sme niekoľko nápadov. Jednou, dvoma vetami ich skomentujte. Martin Jaroš hovorí, že radšej zvyšovať o trocha DPH a znižiť daň na potraviny pre najslabších, než zvyšovať tie všelijaké špeciálne veci. Obvyklý recept pravice, zvyšovať daň z pridanej hodnoty. Už si to skúsili. Malo to výnos? Platí, áno, malo. Platí zásada. Každé zvyšovanie DPH sa premietne do cien. Vo veľkej miere. Nie každé znižovanie DPH sa premietne do cien.
To znamená, tá cesta hore-dole, uvidíme, keď pôjdeme z 20% na 19%, tak ako je to v zákone, a podľa mňa z toho bude veľké sklamanie z hľadiska cenovej úrovne. Pri knihách to bolo, ale tam sme vedeli, do čoho ideme. Takže toto je, tieto pohyby, viete, že 21 a potom späť, to podľa mňa naozaj nefunguje. Pri tej DPH to funguje ešte menej ako pri priamých daniach. Viac šetriť? Viac šetriť, ja tu tiež celý večer hovorím, že áno, ale zásadnou zmenou štruktúry, a to nejde urobiť za 6 mesiacov, ani za 12 dokonca, trúfame si to a sľubujeme od prvého pri 2014, že naštartujeme a že z toho budú už riadne efekty. Keby to šlo, tak aj za rok a pol minulej vlády by toho bolo urobeného viac, si myslím, ak to myslia vážne. K podnikom, no tu musím šťuchnúť, samozrejme, áno, štátnym podnikom. Chceme napríklad nemecký Telekom, keby nebol v takej dobrej pozícii, vďaka privatizácii, v akej je, tak by sme nemuseli prosíkať, aby nám vyplatil dividendy, lebo nechce a proste dlhodobo nevypláca, lebo máme takú bajnú zmluvu akcionársku, ktorú tu gurovia privatizácie tak nastavili. A niečo si zase cucli aj voľby zo štátnych podnikov, lebo pánom pripomeniem odchodné či steplárni nominantov jedných, alebo bosky na rozlúčku v Typose za 500 000 eur odmena orgánom dozorným a predstavenstvám. Čiže áno, niekto si polepšil tento rok krízový, ale nie je to štát, ale nominanti politickí v týchto organizáciách. S Tónom som skôr každý deň, takže počúvam jeho odporúčania. A nie je to len sľub. Ten dizajn a ten záväzok zmeny fungovania miestnej štátnej správe, ktorú si zobral Robert Kaliňák na rohy, s tým on podľa mňa ťažko spáva a ešte bude rok a pol ťažko spávať, lebo toto je vec, ktorá bude krvavá a viete, že to je o záujmoch, je to o ľuďoch, je to o kaplíkoch v rybníkoch, čo tu žijú celé roky. Jeho si tu tiež zavoláme a sa s ním o tom porozprávame. Posledná vec, pán minister bývalý, vidíte na tomto ministrovi financií niečo dobré? Áno, vidím to, čo už tu zaznelo a pozorní poslucháči si spomenú. Pán minister prišiel naozaj z podnikateľského prostredia. Má za sebou naozaj zaujímavú históriu, kedy sa skutočne živil sám, vlastnými rukami, vlastnou hlavou. A verím, že túto svoju skúsenosť pretaví do úspešného pôsobenia na tom neľahkom rezorte. A že si na to, čo si zažíval sám, a takisto to dnes zaznelo, vždy spomenie, keď príde do vlády napríklad návrh na zmenu zákonníka práce, ďalšie zmeny, ktoré jednoznačne poškodia podnikateľskému prostrediu. A verím, že aj to rozhodnutie o firemnej dani, ktorá by sa mala zvýšiť na 23%, možno nakoniec nebude. Pán minister, vidíte na bývalom ministrovi niečo pozitívne? Pán bývalý minister, za jeho asistencie moja žena prišla o 600 eur. Ja, matka môjho dieťaťa a moja žena prišla o 600 eur mesačne. To sa hovoríte ako pozitívum? To nie je pozitívum, ja to musím pripomenúť. 600 eur mesačne na rodičovskú, na materskej to bolo, lebo to bolo tiež také sociálne inžinierstvo v parlamente v októbri roku 2010. Nemôžem vám to zabudnúť. S vami som o tom nikdy, pán Mihala, nehovoril, ale vaši kolegovia v parlamente o tom vedeli. Riešili sme to tam v tom luxusnom bufete. A jeden váš arogantný mladý poslanec mi povedal, ale pán poslanec, vám to nebude chýbať. A keď lietajú, jak sa to volí, keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Ale moja žena, ktorá platila celé roky maximálne poistné, to je tiež o motivácii, prišla rozhodnutím zákona, podobného, jak teraz Ľudo Kaník predložil, do parlamentu, to znamená, môže dostať z maxima nie po toľkých dňoch, ale po 270 dňoch ale a podobné veci. Skúmali to traja právnici, aby to pochopili. A vidíte, bola z toho veľmi demotivovaná. No a teraz odpovedám aj otázku, že čo na ňom pozitívne vidíte, áno? Pozitívne na ňom je, že nie je až taký arogantný ako jeho väčšina kolegov z SAS, lebo si podľa mňa uvedomuje, pretože sa tiež živil vlastnými rukami a pozná systém, s ktorým pracoval a vie, že to nie je také easy.
ako to vždy býva. No a teraz vy dvaja, ale fakt jedno je to, že myslíte si, že to, čo oni rozprávajú celý ten večer, je veľmi odlišné, alebo je to len troška, je to len miera? Odlišné od čoho? Navzájom, že líšia sa oni? Absolutne. Absolutne? Absolutne? Akož videl si to. Pomenuj to. Dobre. U pána Mihála, ako tam je ten jasný drive Sasky, minimálny štát, v tom rade úspory a prepáčne, mám pocit, že niekedy je tam viac to nádejania sa chcenia. Na druhej, ale to sa týka úspor. Na druhej strane podobné nádejanie sa vidím v oblasti príjmov u Petra. Ale neviem, no ťažko sa mi porovnávať. Títo dvaja, vieš, no, jeden je socialista, druhý naozaj skôr patrí medzi tých ultras, medzi pravičiarmi. Akurát, čo majú spoločné, myslím, obidva je, že sú pracanti. To no, je medzi nimi fakt taký rozdiel? Odpoviem asi tak, že na jednej našej rade bol Ivan Hofman, a ten hovoril, že kto iný by sa mal starať o tých chudobnejších, než kresťanská demokracia. A ja trošku som mal zlý pocit, lebo... Ten taký spevák. Spevák, on bol jeden zo zakladateľov. A zakladateľov KDH, takže tam došiel z Prahy. To bolo v 89. tú hymnu, slúbili sme si... Á, jasné, tento. No a ako, už len to vyjadrenie. Ja si vážim všetkých ľudí, ktorí jednoducho poctivo sa správajú a či je to zamestnanec alebo zamestnávateľ, ak je to poctivý človek, ktorý niečo prináša aj ostatným, tak si ho vážim a netvrdím, že ten, kto je podnikateľ, je niečo viac než ten, kto je zamestnanec a podobne. A mne to tak, ja som sa vždy teda vzhľadom na nejaké kresťanské civilizačné hodnoty a tak ďalej, ja mám veľký strach zo strán ako SAS, z pánov ako je Sulík, lebo mám pocit, že to ich zjednodušovanie sveta, to ich vtláčanie sveta do vzorcov nikomu neprospieva a možno by viac prospievalo teda výjsť tých vzorcov a normálne sa pozrieť, že kde žijeme a nebať sa toho, že ak chcem byť najväčší pravičiar na svete, tak budem hoci aj otrhaný a všetci budeme otrhaní, ale budeme najväčší pravičiari a podobne. Dobre, ale teraz to si hovoril Ten rozdiel, že mne sa zdá, že naozaj súčasná vláda má veľkú šancu aj vzhľadom na to, čo sa deje vpravo a vzhľadom na to, čo sme dneska počuli, má veľkú šancu, že aj keď urobia veľmi veľa nepopulárnych krokov, lebo to sú nepopulárne, tak týchto 5 kamarátov im pomôže, aby tu snáď boli už na veky, ja neviem. Marcin Čino sa stal normálne, že smerák. Krátka poznámka. Ak môžem reagovať, lebo toto je taká trošku podpasovka. Pán Marcin Čín, ktorý tu v podstate veľkú časť večera rozprával, ukazoval grafy a čísla a vzorce a matematika a 30% HDP a tak ďalej. Po skúsenosti. Najväčší grafár dneska, najväčší grafoman, alebo ako sa to povie, výskladne správne, nás bude poučovať, že my sme takí suchopárni, hovoríme o číslach a tak ďalej. A ako fajn bude, keď ten zamestnanec, ktorý dneska platí zo svojho platu zhruba 50% na daniach a odvodoch z tej superhrubej mzdy alebo z tej ceny práce, nech teda platí ešte viac, veď uniesie to. Dobre, tak to je kresťanská demokratická názor. Zamestnanec je naozaj najväčší chudák z toho pohľadu, že ten zaplatí daň určite. No však. Ale biznis, aj to znamená právnické osoby, vieme, že vie si nájsť, hlavne menší firma vedia si nájsť spôsoby, vo veľkých na to majú dokonca nájomných vrahov daní. A potom tam máme ďalší, dohodárov a samostatnú zárobkové činné osoby, akože to je pohľad aj na túto skupinu. Takže to sú všetko systémy, ktoré sme si nastavili a teraz... Ja mám takýto návrh. V ten týždeň, keď vás odvolajú pre nepopulárne opatrenia a preto, tak vás tu zase zavolám. Dobre? A potom sa porozprávam, či to stálo za to.
Dobre, uvidíme, ktorú sezónu to bude vašu. Lampa bude ešte vysielať dovtedy. To stále troška závisí aj nielen odo mňa. No. Dobre. Čiže beriete tento návrh? Jasné. Uvidíme, kto dlhšie vydrží. Takže môžeme tento. Skoro to závisí od toho istého človeka. Že? No. Ďakujem pekne, dobrú noc. Dobrú noc. Ďakujem. Myslíte, že vydržíte? Jaké nastavenie? Nálada je dobrá. Akože na 4 roky? Myslím, vy. Ako ja? U nás je to teraz tak, že to nejde kvôli opatreniam. No nesmie mať prúse. To naozaj to platí. Nesmie sa stať proste niečo, čo sa predtým stáhalo vo všetkých vládach. Akože to bude naozaj kruté. Čo je podľa mňa... Čo je dobré.